vážení priatelia, príjemný dobrý večer. Chcem by som vás privítať na treťom vydaní otvorenej besedy, ktorú usporadúva platforma Živá veda za otvorené a kritické poznávanie. Dnešným námetom je diskusia k reformám vysokého školstva vedy. Šance na rozvoj alebo dokončenie likvidácie vedy. Predtým, než ale začneme, chcem upozorniť, že to zloženie, aké tu malo byť, tak nie je presne také a poprosím kolegu zo Živej vedy, Mira Tišika, aby povedal pár slov k tomu, keďže on bol tým iniciátorom, ktorý vybavoval a zháňal ľudí do dnešnej besedy. Mira, poprosím ťa, pár slov k obsadeniu, keby si vysvetlil. Ale nikto nás nevie. No, ja skúsim tak teda vysvetliť pár drobností. Túto dnešnú diskusiu sme začali pripravať vlastne v priebehu leta, keď sa dosť komplikovane zháňajú hostia. A pôvodne toto naše zloženie malo byť provizorné, s tým, že som predpokladal, že ja sa nezúčastním tejto diskusie a pozveme skôr zástupcov predkladateľov návrhov, o ktorých budeme diskutovať. Tak som sa pokúsil osloviť pána Brunska ako splnomocnenca vlády Slovenskej republiky pre vedomostnú ekonomiku. Dvakrát som ho oslovil, ani jedenkrát som nedostal žiadnu spätnú väzbu. Tak som oslovil teda pána Medegliho, ktorý je poradcom ministra školstva, ktorý najskôr teda vyjadril záujem o takúto účasť, ale nakoniec minulý týždeň mi napísal, že po porade s pánom ministrom sa rozhodol neprísť. Pokúsil sa to vysvetliť, ale neporozumel som celkom tie jasné dôvody. Medzi tým som sa ale pokúsil teda oživiť toto naše prostredie aj o ľudí, ktorí sa môžu k tomu vyjadriť aj inak ako len spoločenské veci, ktoré riešia niečo iné, tak som oslovil profesora Staneka. A keďže začali teraz sa šíriť rôzne choroby, takže on imocnil, takže v pondelok odvolal svoju účasť profesor Peter Stanek a zároveň aj zvyčajný moderátor Peter Javorek tiež z dôvodu onemocnenia odvolal to, že by nám dnes moderoval, tak preto bude moderovať Bohdan Ulašin. A dnes som dostal zaujímavú zasa informáciu, mi písala sekretárka pána Brunska, že pán Brunsko ospravedlňuje svoju účasť. A pri tom teda, že ju ani neprislúbil, takže, ale aspoň teda prejavili takto, aby sme mohli povedať, že prejavili záujem, takže záujem prejavili aspoň verbálne, keďže neprejavili záujem diskutovať s nami, alebo teda tak nezúčastnili sa tejto našej diskusie. Takže to je asi na taký stručný úvod, prečo sme tu aj v takejto zostave. A prakticky sme zostali v tej zostave, akej sme ju pôvodne plánovali, aj keď tie ambície boli trochu väčšie. Ale dám teda slovo dnešnému moderátorovi. Po toľkých chorobách by som rád zareagoval aspoň jednou dobrou správou na začiatok. A tak pozitívno v tom mysle, že toto naše snaženie má zmysel, pretože keď sme tu sedeli na prvom stretnutí, tak sme diskutovali o pripomienkach, o bodoch, ktoré by pripomienkovali na novelu vysokoškolského zákona. A treba povedať, že nemali sme ešte časy to celé prečítať, ale podľa tých dokumentov, čo vyšli, tak zdá sa, že tie naše pripomienky boli zapracované, hoci podľa toho, čo bolo zverejnené na stránke, tak odtajnili, že boli nejaké pripomienky, ale nie sme ješitní, takže nám to nevadí, hlavne, že niektoré veci zasa prešli, ale to je úplne nová informácia, takže musíme si to podrobnejšie prečítať a potom zaujať stanovisko. Dovolte mi už, aby som privítal dnešných hostí. K dnešnej téme vystúpi profesor Emil Višňovský z Filozofickej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave a zároveň aj zo Slovenskej akadémie vied. Dobrý večer. A takisto pani profesorka Marina Závacká z Historického ústavu Slovenskej akadémie vied. No a za organizátorov, za živú vedu, tu máme sociológa Miroslava Tížika zo Sociologického ústavu Slovenskej akadémie vied. Na zahrievacie kolo by som, ako zahrievacie kolo by som rád položil otázku k výnimke v zákonníku práci, podľa ktorej sa na vedcov nevzťahuje zákaz reťazenia pracovných zmluv na dobu určitú. Už sme o tom hovorili aj
aj v živej vedičke, ale predsa len skúsme na začiatok, pretože to veľmi súvisí s situáciou na vysokom školstve. Ako vnímate túto možnosť samotné reprezenie, to znamená, že pracovníci vo vysokom školstve, respektive pedagogické a vedecké, musia vždy sa dostaviť na konkurs. A teraz toto reťazenie podľa vyjadrenia Miroslava Beblavého hovorí, že sa mu podarilo presadiť predĺžovanie zmluvu vysokoškolským učiteľom bez obmedzenia. Poprosím krátke reakcie. Tak možno dáme slovo. Dáme? Ďakujem. No, ja som sa vlastne k tomu vyjadrovala už v tej predbesede, takže aby som to len zhrnula, nemôžem povedať jednoznačný názor na to, či to reťazenie zmluv v tomto momente bude mať len nejako výlučne negatívny dopad. V tom zmysle, že samozrejme uprednostňuje každý, a neviem prečo by som nemala ja, to, aby ja aj kolegovia mali šancu na trvalé zmluvy a v momente, keď je to možné, aby ich aj mali. Ale na druhej strane viem si predstaviť riaditeľa, ktorý v súčasnej situácii je schopný udržať pracovníka na niekoľkých grantoch za sebou a v danom momente by mu musel povedať, nemôžem vám zreťaziť zmluvu, jednoducho musím vás poslať preč a na vaše miesto zobrať niekoho ďalšieho. Ono by sa to prakticky začalo zase zrejme nejako kamuflovať, ale takto majú aspoň tú možnosť toho človeka udržať. V momente, keď budú peniaze na trvalú zmluvu, tak si predpokladám, že každý, kto len trochu chce stabilizovať ústav, tak by tie trvalé zmluvy dával. Čiže otázka je, či to bude prax ako bežná toto reťazenie, alebo že či to bude výnimka a budú sa dávať aj normálne trvalé zmluvy ako základ. Ďakujem. Dobrý večer. Nemusíme používať tieto mikrofóny, asi počujeme sa. Ja neviem, ja som nepochopil asi otázku, lebo ja som si pripravil vetu k paragrafu 83 zo zákonníka práce, na ktorý nie som odborník, a to je výkon inej zárobkovej činnosti. A tam je výnimka, paragraf odsek 4, že odsek 1 až 3 sa nevzťahujú na výkon vedeckej, pedagogickej, publicistickej, lektorskej, prednášateľskej, literárnej a umeleckej činnosti. A ide tu o to, že iní zamestnanci majú povinnosť bez zbytočného odkladu písomne oznámiť zamestnávateľovi, že chcú popri pracovnom pomere ešte mať iný pracovný pomer a ten im to môže zatrhnúť. Takže v našej sfére taká situácia nie je a ja teda sa vyjadrujem k tomuto, že to je súčasť liberálnej časti tohto zákonníka práce. Ja osobne s tým súhlasím, pretože vždy boli, toto sú vedeckí a ďalší tvoriví pracovníci, vždy mali prácu a aj úväzky inde a mali ich viac a tak je to aj vo svete. Jedno špecifikum u nás sa komentovalo dehonestujúcim termínom lietajúci profesori na to konto a to o tom by sme mohli diskutovať dosť dlho. Ja len jednu poznámku, že prečo to vzniklo. Viacej faktorov pôsobilo. Jeden faktor je finančný. Určite by nikto nemal dva úmestky, keby na jedno mal dostatočný plat porovnateľný s tými, s ktorými sa stále porovnávame vo svete. Po druhé, nárast vysokých škôl, obrovský a ľudí nebolo, takže bol tlak na zamestnanie tých, ktorí boli k dispozícii, ktorí boli schopní a ten tlak samozrejme súvisel s akreditačným ošialom, tak toto poviem teraz dehonestujúco trochu. Tí všetci naháňali garantov a ďalších a potrebovali ľudí, dokonca aj zo zahraničia. A to už nebol lietajúci profesor, bol super lietajúci z Poľska, z Česka alebo aj z iných krajín a zamestnali ho na plný úväzok a tak ďalej. A samozrejme, že to má svoje dôsledky aj negatívne. Asi v normálnom svete by to tak nemuselo byť, ale my žijeme stále v nejakej transformácii 20 rokov po a tá transformácia je absolútne
nejasná je otázka, kam vôbec ide. No takže tomu toľko a ja som si dnes vytlačil z internetu asi niektoré časti toho návrhu novely zákona, kde pán Beblavý, teda keď to presadil, tak ono to znie tak, že vysokoškolský učiteľ získala právo na pracovnú zmluvu s vysokou školou na miesto vysokoškolského učiteľa a na zaradenie do príslušnej funkcie profesor, docent, odborný asistent na dobu neurčitú, ak obsadil túto funkciu docenta a profesora na tej istej vysokej škole, to znamená zrejme sa mu nepočíta prax na inej vysokej škole, aspoň druhý raz. Pričom celkový čas jeho pôsobenia v týchto funkciách na tej istej vysokej škole dosiahol aspoň 4 roky. To je zmena. V minulom, teda v terajšom zákone je to trošku inak, takže je tu trošku posun a tam sa to ďalej rozpisuje. Ale nikto, tu kde si predtým je paragraf, pracovný pomer na miesto vysokoškolského učiteľa a tak ďalej sa obsadzuje maximálne na 5 rokov, najdlhšie na 5 rokov a všetci dostávajú zmluvu na dobu určitú. Prvú určite, potom ešte aj druhú a potom ak dožijú, tak aj tretí možno dostanú na dobu neurčitú. Čiže všetko? Áno. Na to by som zareagoval, lebo tá otázka vlastne vznikla aj z toho, už sme to diskutovali v našej video diskusii, pretože tam dostali výnimku z toho, že je zabránené, aby dochádzalo, alebo takto, že môže dochádzať k reťazeniu zmluv, teda po tom druhom úväzku aj tak pôjde na tretiu, ak nebude mať pozíciu docenta alebo profesora. Tá úprava, ktorú tam teda ideológ SDKU Miroslav Beblavý presadil, sa týka práve toho, aby sa znížila ochrana a možnosť pre vysokoškolských pedagógov a v súčasnosti aj vedcov, aby mohli získavať hneď na druhý krát na dobu neurčitú, alebo aj možno na tretí krát. Teraz je donekonečná, môžu mať predĺžované zmluvy, ak nedosiahnu status docenta alebo profesora, a vtedy môžu mať na dobu neurčitú až pripražiť už druhý krát do konkurzu. Takže to vyplýva z tejto novely. A ja som vlastne bol zastanca toho, aby sme s týmto začali diskutovať, lebo to podľa mňa dosť súvisí s tými podmienkami práce. My sme to už aj naznačili, keď sme vo videodiskusii to riešili, že aký má význam práve sociálna ochrana pomocou zákonníkov práce, ak je pedagóg alebo zamestnanec na dobu neurčitú. V prípade pedagógov, teraz sa budem zaoberať aj pedagógmi, lebo aby teda mohli sa reťaziť zmluvy, presadzovali rektori a predsedníctvo SAV s odôvodňovaním, že ide o to, aby mohli pracovať na projektoch. A vysokoškolskí pedagógovia sú predovšetkým prijímaní ako pedagogickí pracovníci, nie na projekty. Takže oni to vlastne presadzovali aj s ohľadom na to, aká je už prax. Súčasná prax prijímania na takéto obmedzené časové úseky umožňuje ale vysokú mieru zneužívania moci zo strany vedúcich katediek, čo som teda sám osobne zažil, keď sa mi šéf pomstil s tým, že jednoducho nepredloží zmluvu, nebude nový konkurs a človek nemá šancu pokračovať na pracovisku, a dôvodom bola iba obyčajná sťažnosť na to, že si neplní svoje povinnosti. Ale táto moc zneužívať túto situáciu je jeden faktor, ktorý vyplýva z tejto zmluvy. Častokrát sa argumentuje, že zmluvu na dobu neurčitú ho korumpuje, teda že sa menej snaží. Ale ak si vezmeme, že 20 rokov tu máme túto prax, nezvýšila sa kvalita vzdelávania tých ľudí, vlastne môže to byť práve pravý opak. Že ľudia, ktorí nemajú trvalú zmluvu, sú stále ľahko využívateľní na rôzne tie pomocné práce vedúcich katedier a vedúcich inštitúcií, že nemajú možnosť tvorivo rásť. To znamená, že oni stále zakrpatievajú na tých základných pozíciách. Raz učí jeden kurz, potom sa musí začne učiť druhý kurz, tým pádom on systematicky nerastie. Mení sa jeho pozícia na takú lacnú nájomnú silu, ktorá má ešte aj nižšiu sociálnu ochranu, a to je to, čo som chcel upozorniť, keď sme minule diskutovali, že za súčasných podmienok sa môže zneužívať môže sa zneužívať mocenská pozícia vedúcich pracovníkov, aj v prípade, ak majú zmluvy na dobu neurčitú. Ale ak je chránený zákonníkom práce, má možnosť sa brániť. V prípade, ak bude prepustený, nemá možnosť sa už nejakým spôsobom brániť voči svojvôli šéfov.
Takže to je výrazný rozdiel v tých pozíciách zamestnanca, ktorý je na dobu určitú a na dobu neurčitú. To ako zákonný rozdiel, myslím, že tam je pomerne jasný. Ja skôr by som reagovala aj na ten ako špecifický istý náš stav tým, že pokiaľ tá atmosféra na tom pracovisku nie je v poriadku, tak my nerobíme na páse. Tvorivý pracovník, pokiaľ sa v takomto šikane alebo v prostredí šikany pohybuje, tak v podstate, či už má tú zmluvu trvalú alebo netrvalú, tak jednoducho veľmi zle to vplýva na tú prácu, pretože potrebuje myslieť, potrebuje mať nové nápady. To nie je vec, ktorú by mohol robiť nejako rutinne. Čiže je naozaj pravda, že sa môže brániť a môže si to miesto ubrániť, ale zasa pri tom našom súdnictve je to proste na dlhej trate. A na mne veľmi sa odráža zrejme to, že pochádzam z prostredia, ktoré je civilizovaný decentný ústav, takže nie úplne si to na sebe viem, na rozdiel od vás, ktorí máte priamu skúsenosť, povedzme, s takýmto niečím. A takisto by som si dovolila zopakovať jeden fenomén, ktorý sa v tomto odráža, a to síce, že my tu bežne v našom prostredí sa nikdy netrestá prekračovanie nejakých pravidiel konkrétnymi ľuďmi a namiesto toho sa sprísňujú pravidlá pre všetkých ľudí. Tu, povedzme, majú ľudia trvalé zmluvy, a keď ich prichytia pri plagiatorstve, nie je možné sa ich zbaviť. A namiesto toho, aby bolo možné sa zbaviť konkrétneho človeka pre plagiatorstvo, tak sa začne reagovať tým, že poďme všetkým obmedziť trvalosť tých zmluv, lebo čo keď náhodou začnú plagiarizovať? Alebo čo keď náhodou prestanú pracovať? Čiže, ale toto nie je len vlastne tento jeden prípad. Ten prípad, že sprísňujeme čokoľvek, všetky pravidlá, pravidlá pri verejného obstarávania, pravidlá pri akýchkoľvek zaobchádzaní s peniazmi, lebo čo keby niekto niečo ukradol. Ale keď ukradne, tomu konkrétnemu sa nikdy nič nestane. No, ešte ak by som iba jeden ešte bod doplnil, lebo toto bolo dosť dôležité povedané, že sprísňujú sa pravidlá a veľa týchto reforiem, o ktorých budeme aj dnes diskutovať, sa robí v mene toho, že aby sa dostali najlepšie, aby bola veda a vysoké školy príťažové pri najlepších pracovníkov, ale to, že sa znížila sociálna ochrana, ich dáva na nižšiu úroveň, ako sú obyčajní zamestnanci, ako sú upratovačky, vrátnici a podobne, ktorí fungujú podľa normálneho zákonníka práce. Pritom začínajúci vysokoškolský pedagóg má veľmi malý plat. To je jedna záležitosť a je do horších podmienok ako v ktorejkoľvek inej profesii. A druhá vec je nezaujímavý pre akékoľvek banky a tým pádom je existenčne ohrozený do budúcnosti. Takže vlastne tým mladým šikovným sa neoplatí za takýchto ešte zhoršených podmienok ísť. Ak je šikovný a dostatočne rozumný, tak nepríjme takéto neférové pravidlá hry. Takže to je asi to, čo som chcel povedať, že čo je rizikom vlastne toho v súčasnosti existujúceho zákonníka práce. A preto vlastne teraz, keďže prebieha teraz vstupuje skutočne pripomienkovanie novely zákona o vysokých školách, tak myslím, že práve to by bol aj zaujímavý moment vniesť do vysokoškolského zákona buď upresnenie, alebo zabránenie takýmto zníženiu vlastne sociálnej ochrany, alebo dokonca aj statusu vysokoškolských pedagógov a v tomto prípade aj vysokoškolských pedagógov. Pán profesor. K tomu, čo Miro Čižík hovoril, si tiež myslím, že to súvisí nielen s tými normami, a k normám ešte poviem, ale s celým systémom, v akom pracujeme. To nie je len atmosféra na pracovisku, to sú pravidlá hry, pretože poznáte z USA, tam majú tiež zmluvy na dobu určitú, pokiaľ nedosiahnu tzv. Tenure. Áno, a tu sa môžu uchádzať, ja poznám z môjho odboru po 30-tke filozofi, dosiahli tenure, na to majú pravidlá. A keď dosiahnu tenior, tak potom o tom je aj kritika, to sa spochybňuje, že tí, čo už majú tenior, ten jeden, ktorého poznám osobne, napríklad taký mladší, mi povedal, že no teraz už mám to miesto na tej univerzite pod dvoma podmienkami, pokiaľ nezrušia univerzitu a pokiaľ neurobím nejaký zločin. Takže to je samozrejme na diskusiu. A tomu, čo kolegyňa Zavadská povedala, to je naša normatívna kultúra, to je naša kultúra, ako my pracujeme s normami. Ja uvádzam taký príklad aj študentom, že predstavte si, že ste učiteľ a máte 10 žiakov v triede a teraz ako s nimi budete narábať? Predstavme si jeden model, že 9 je s prepáčením grázlo alebo zlížiaci a jeden je dobrý, tvorivý. Alebo to môže byť opačne.
tak aké normy a pravidlá zavediem? Keď zavediem pravidlá, aby som zdisciplinoval tých 9 grázlov, tak ten jeden tam umrie pomaly v tej triede, hej? A nebude sa rozvíjať. No a to chcem vlastne povedať, že tu je predpoklad zo strany zákonodárcov a normotvorcov taký, že absolútne v tejto sfére pracujeme asi 90% je grázlov a nepoctivých podvodníkov, čiže pracujeme v atmosfére, to nie je len otázka sociálnych noriem, ktoré tu zavádzame, to je otázka sociálnej dôvery. A my sa naozaj nachádzame tu v situácii totálnej sociálnej nedôvery, neuznania, neúcty. A úctu má možno iba ten, kto vyštudoval na Harvarde, alebo ja neviem, kto prišiel zvonku a už jeho potom tituly sa neskúmajú. No proste je to komplexná situácia. Chcem upozorniť nielen na sociálne zabezpečenie, ale aj na otázku sociálnej dôvery a neúcty. Keď sa pristupuje a tí, čo tvoria normy, tak podľa toho nejako tvoria normy. My sme tu všetci pochybní, väčšine. No, na tomto v podstate je istou iróniou, že aj keď človek príde z Harvardu, tak podľa týchto pravidiel by mal napred odučiť nejakých 12 rokov na tej jednej univerzite tu, aby mal šancu získať trvalé miesto. Takže ani tam nejako ten veľmi rozdiel nie je. A tiež je zaujímavé porovnať podmienky, do akých idú pracovať, povedzme absolvent vysokej školy alebo absolvent tretieho stupňa, teda PhD, pokiaľ pôjde pracovať do vedy a robiť nejaký výskum a pokiaľ by išiel pracovať na miesto, kde by sám seba mal kontrolovať a sám seba organizovať alebo teda nejako si takto napomáhať tej práci. Tie rozdiely v tých platoch sú veľmi veľké. Čiže v tomto momente človeku sa neoplatí ísť do tvorivej práce, oveľa jednoduchšie je a výhodnejšie je platovo ísť teda do toho prostredia, ktoré v podstate z tej vedy isté peniaze očerpáva na to, aby mohlo teda vykonávať túto kontrolnú činnosť. Ja ešte iba jednu poslednú poznámku k tejto otázke. Lebo aj v súčasnosti, keďže poznám veľa prípadov, keď bol práve zneužívané tento inštitút zmluv na dobu určitú, zbavovania sa nepohodlných ľudí, a takých prípadov je veľa. Ale aj to, keď existujú zmluvy na dobu neurčitú, v prípade, že niekto pracuje nekvalitne, porušuje svoje pracovné povinnosti, tak môže byť vyhodený. Takže ono vlastne sa to používa dosť tak nepoctivo, že vlastne zákonník práce a podobne tento inštitút zmluv na dobu neurčitú, že chráni lenivcov. Ale v skutočnosti on nechráni lenivcov, on iba chráni pred zneužívaním zo strany vedúcich. Lebo on iba, ak niekto dokázateľne porušuje pracovnú disciplínu, neučí, lebo neviem si predstaviť, akým spôsobom inak by sa dokázalo odmerať, že je nekvalitný učiteľ, že treba sa ho zbaviť, iba s tým, že neplní si svoje pracovné povinnosti. No, napríklad tým zlodejstvom. No, alebo... Napríklad tým plagiarizmom, klasický problém. A tým pádom to už môže byť považované za pracovnú disciplínu. Tým, že sa to nevyužíva, to je iná vec, že sa nevyužívajú existujúce zákonné normy, to je iná vec, ale netreba to takýmto spôsobom sprísňovať a zhoršovať podmienky, najmä pre tú mladú generáciu, lebo pre ňu sa to stáva bezperspektívne. Napriek tomu, že tie dokumenty, o ktorých budeme diskutovať, vytvárajú veľký obraz budúcnosti, také lepšej žiarivej budúcnosti, ako vybudujeme vzdialenostnú spoločnosť. Ďakujem pekne, aby sme uzavreli prvú polhodinku a prvú tému. Krátučko, jedna, dve reakcie alebo komentáre z publika, ak sú nejaké, ak nie, tak prejdeme k druhej téme. Dobre. Teraz prechádzame k jadru nášho stretnutia, našej besedy. A to sú dva základné dokumenty, ktoré predstavilo ministerstvo školstva. Podľa ich vlastných slov, v prvom roku sa ministerstvo školstva venovalo mapovaniu situácií a konsolidácii rezortu a v súčasnosti prichádza s formulovaním stratégií a vízie v rezorte školstva, ktoré máme možnosť spoznať prostredníctvom týchto dvoch materiálov. To je stratégia Fénix, ktoré dlhší názov je aktualizácia dlhodobého zámeru štátnej vednej a technickej politiky do roku 2015. A potom druhá generácia Minervy, ktorá nadväzuje na tú prvú a jej hlavné motto je Slovensko do prvej ligy. V krátkosti približenie týchto
týchto dvoch dokumentov. Stratégia Phoenix, ktorá má jednak veľmi zaujímavé motto. Určite k tomu sa naši hostia vyjadria. A to motto znie: politika financovania výskumu a vývoja štátom nesmie mať charakter poskytovania sociálnych dávok. Musí to byť alokácia zdrojov zameraná na výsledok. Minerva bola už v podstate schválená vládou, čiže teraz môžeme akurát spätne reagovať na to, čo vidíme napísané v tom dokumente. Stratégia Phoenix je ešte relatívne otvorená. Sú to dokumenty, ktoré... Je tam veľa slov, ktoré sú také zlatné, krásne. V krátkosti Stratégia Phoenix hovorí o odbyrokratizovaní a zlepšení úrovne, takisto aj Minerva konkretizuje, dá taký prehľad problémov v školstve a navrhuje riešenia. Sú tam ale aj také drobnosti, ako napríklad Minerva, ktorá bola ešte prijímaná v lete, začína vedou prožne aktuálna. Hospodárske výsledky najdôležitejších svetových ekonomík, ako aj odhady rastu na rok 2011, ukazujú, že globálna ekonomická kríza je za nami. To bolo vyjadrenie pred 3 mesiacov. A takisto taká pikoška k Phoenixu. Na tlačovej konferencii pán minister Eugen Jurzica hovoril, že nie všetko len zlé na slovenskej vede. A ako pozitívny príklad uviedol to, že v počte publikácií vedeckých článkov na 1 000 000 investovaných eur je Slovensko vo OECD na 2. mieste. Čiže na ten koláč peňazí sme veľmi efektívni. A zároveň však dodal taký možno logický lapsus, možno neuvidíme, ako sa k tomu vyjadria hostia. Zároveň podotkol, že ale objem financovania vedy bude rásť spolu s efektivitou vynakladania peňazí. To znamená, musíme byť asi prví, aby tam prišlo k návrstu. Ale inak sú to materiály, ak ste mali možnosť čítať, ktoré sú veľmi, veľmi zlete napísané a kebyže sa v najlepšom slova zmysle vyplnili, tak by to bolo možno výborné. Ale sú relatívne vágne. Tak poďme sa teda pozrieť na to, teraz dáme príležitosť našim hosťom, aby 5-7 minút skúsili zhrnúť možné pozitíva a rizika vyplývajúce z prijatia aplikácie týchto dvoch dokumentov. Ja pomerne učierne som sa tomu venovala v tej preddiskusii, takže ja by som rada nechať pána kolegu s tým, že ak tak prípadne doplním niečo, čo sa medzi tým vynorím. Dobre, ja nadviažem ešte na to, čo sme už hovorili. Tí, ktorí riadia, musia poznať charakter práce tých, ktorí riadia. A tí, čo pracujú v tvorivej sfére na univerzite alebo vo vede, tak tá práca je svojim charakterom iná ako fyzická práca. A tu máme veľa nejasností aj ekonomických, aj iných, možno aj filozofických. Nemožno riadiť duševnú, tvorivú, intelektuálnu prácu hociako a tými metodami, ktoré sa prenášajú z fabriky alebo z fyzickej práce alebo z iných sfér, dokonca z banky, z bankového sektoru. To riadenie musí byť iné, ak chceme dostať tie výsledky a tie produkty. Takže poznáte túto knihu profesora Lissmana rakúskeho Teórie nevzdelanosti. Jeden citát z nej, český preklad. Každý, kto pracuje na univerzite, má jedinou touhu. Jednou sa v klidu a bez všech vnejších tlaků venovať tomu, proč je tu údajne zamestnaný. Přemýšľať, skúmať, experimentovať, sád. Tak to, čo sa deje u nás, minimálne 10-15 a pomaly celých 20 rokov, je presný opak. Ľudia sú naháňaní. V tých dokumentoch by som mohol tu nájsť, že tlak na kvalitu.
My žijeme nielen v atmosfére nedôvery a neuznania a neúcty, ale žijeme v situácii, keď prevládol diskurs, ktorý ja nazývam nielen štatistický, ale ekonomistický. Takže ide teraz k obidvom materiálom, či len k Fenixu. Ja som dal svoje určité poznámky k Fenixu na predsedníctvo akadémie a neviem, čo s tým urobili. A moja hlavná pripomienka bola v niekoľkých bodov, sa týkala tejto tendencie, stratégie všetko merať, všetko kvantifikovať. Počet citácií, publikácií na obyvateľa, v tom sme tam, kde si štatistické údaje, v tom sme veľmi zlí, ale už to prepočítali na peniaze, tak to už sme veľmi dobrí. Takže tento ekonomistický a kvantitativistický prístup v riadení a v hodnotení výsledkov, produktov, ako kolega Tiži už povedal, 20 rokov sa tu etabluje. Vo svete to tak nie je, poviem niečo. A nemáme, stále sme nespokojní. Stále sú nespokojní tí, ktorí to riadia a tí, ktorí o tom rozhodujú, tvoria normy, že nemáme tu kvalitu, nemáme tie výsledky, ale pritom nikto nepovedal, ani ťažko môže povedať, pretože keď hodnotíme vedu, a my sme si tu zaviedli tie kvantitatívne kritériá, toho sa týka moja pripomienka, tam je tendencia posilňovať tento kvantitativistický prístup a to akože meria kvalitu. Nikam sme sa s tým nedostali a ani sa nedostaneme, pretože žiadny ani vysoký počet publikácií, citácií nám neúka, alebo grantov, alebo čohokoľvek nám, alebo aj investovaných peňazí do výskumu nám neukáže, či máme kvalitnú vedu, alebo nie. To je ešte ďalšia otázka, vrátime sa, takže nebudem sa veľmi šíriť. Prečo? Pretože my tu pracujeme s takými pojmami, ktoré sú problematické a samotní ekonomovia a manažeri, ktorí povedú výkon vo vede. Čo je to výkon vo vede? Ten profesor, ktorého som spomínal, nemenovaný, keď prišiel sem, ja som mu vysvetľoval našu situáciu a mu hovorím, že to je taká situácia ako vo fabrike, že musíš publikovať 10 článkov ročne, a ďalší rok nemôžeš menej, ako keď vyrobíte 100 aut, nemôžete ďalší rok menej vyrobiť, musíte stúpať produkcia, produktivita a produkcia stúpa, čiže hovorím, ďalší rok musíš aspoň 11. On na mne tak pozeral, keď Zlatý hovorí, že na ďalší rok si musíš oddychnúť, keď si toľko publikoval, nie? No, tak. Takže čo je to výkon vo vede? Počet publikácií a počet citácií, ktorý autor vôbec nemôže ovplyvniť, pokiaľ si to nemanipuluje, čo teda ja nazývam už demoralizácia vo vede, keď si to mladší kolegovia, ktorí nabehli na ten systém a už vedia, ako sa to zaviedlo, tak si organizujú citácie. To je verejné tajomstvo. A kam sme sa to dostali? K čomu? Čiže ja chcem povedať, potom môžem to rozvinúť v tom ďalšom bode, mám taký pojem dielo. Pojem dielo. Dielo je z oblasti tvorivej. Máme vedecké dielo, máme umelecké dielo, máme myšlienkové, filozofické dielo, máme rôzne diela. Takže podľa mňa môžeme sa baviť o tom, kto tu vytvoril vedecké dielo. A niekto napíše jednu monografiu a je to vedecké dielo na 100 rokov. Závisí od odboru. Niekto môže 100 000 publikácií publikovať a nebude to vedecké dielo. To vedecké dielo má svoje náležitosti, zarezonuje v odbore, niečo znamená. Samozrejme, že má ohlas, ale nemusí mať ohlas, ako ekonomovia počítajú, že za rok koľko si mal citácií? Málo. Druhý rok? Dobre. Aspoň už si zvýšil citačný index. Proste to sú prístupy, ktoré sú podľa mňa absolútne scestné a vedú tam, kde sme. Nemáme, lebo aj napriek tomu, že nedefinujeme kvalitu, ťažko sa definuje kvalita vo vede a nepoužívame adekvátne pojmy, používame veľmi problematické a pochybné,
pojmy, lebo merať výkon duševnej tvorivej práce len kvantitou je naozaj stojí za veľkú kritiku. No a potom, keď to premieňame na peniaze, tak vlastne títo ekonomisti to počítajú tak, že oni dávajú peniaze za ten výkon. Takže spočítajú vám tie publikačné jednotky, citačné jednotky, čokoľvek a potom vás odmenia. Vo svete, pokiaľ viem, sa investuje vlastne zálohovo do tejto sféry. To poprvé. Hej. To znamená, že investuje sa nie za to, aké dielo, o tom sa nebavíme, koľko publikácií ste urobili, toľko vám dajú peniazy, hej. Už sú tabuľky, že a ešte máme tabuľky klasifikačné ďalšie, že AAA, BBB, CCC, ktoré vznikli úplne z iného dôvodu. Bol som náhodou pritom pred 20 rokmi, keď profesor Kimlička, už nebohý, to zaviedol preto, aby si knihovedci, informatici urobili poriadok. A potom naši manažeri z toho urobili mocenský nástroj a našili to na tvorivých pracovníkov. A dnes som dostal mail od pani sekretárky z akadémie, z mojho pracovníska z akadémie a musel som sa udržať a píše mi, že Emil, lebo teraz sa zbierajú hodnotenia zase ďalšie, že máš tam dve zahraničné publikácie a je to evidované ako kapitoly v knihách, ale keď to nemá 20, keď to nie je autorský hárok, nemá to 20 strán, tak to nie je kapitola. No tak musel som sa veľmi udržať. Kto rozhoduje o tom, či to je kapitola v knihe alebo nie? Oni, úradníci, štatistici a títo, ktorí, no musel som napísať, ja to nebudem spočítavať teraz. Tlačených strán to malo 10, tak zrejme autorských to nemalo 20, vyšlo to v roku 2002-2003 v zahraničí. A to ja mám teraz týmto sa zaoberať? A oni preklasifikujú naše publikácie podľa týchto kritérií. Nikoho nezaujíma, akú to má úroveň, kvalitu, či to niekoho oslovilo, ale ich zaujíma, či to má 20 strán, či je to autorský hárok a potom to nie je kapitola. Tak robte si, čo chcete. Takéto hodnotenie. Podľa toho peniaze, potom už len dopoviem, že, alebo pýtajte sa. Ak sa môžem spýtať, teda povedzte ten prevládajúci dojem z týchto dvoch materiálov, keď ste si prečítali, ako vás zarezonovali, skôr pozitívne? Takto ešte, áno, otázka je, samozrejme, že súhlasím s vami, je tam veľa pekných cieľov, zámerov, pekných slov, s ktorými nemožno nesúhlasiť. Ja som dal aj tu do tejto svoje stanoviska všeobecne a celkovo dokument obsahuje väčšinou správne a dôležité myšlienky a návrhy. Konkrétne a jednotlivo dokument obsahuje niekoľko problematických postulátov a nedoriešených otázok. A tie som tu rozpísal a tie som teraz naznačil. Ja neviem, ako sa s týmto, teraz hovorím o Fenixe, ako sa s týmto materiálom bude pracovať. Minerva už je schválená a my vlastne to, čo tu hovoríme, môže mať jeden význam, jeden efekt, že my tu hovoríme vlastne ako akademická obec. Ako členovia, ako občania tejto obce. A keď teda tento hlas tu u nás má zaznieť a zaznieva veľmi slabo, na rozdiel napríklad od tej Británie, z ktorej chceme brať kritéria hodnotenia, ten britský systém, dnes britské listy uverejnili, britskí akademici vypracovali protestný návrh vysokoškolského zákona. A teraz sú tam desiatky podpisov, a hovoria, že tento zákon ignoruje naprosto sociálne hodnotu univerzitného vzdelania, sústreďuje sa čiste na súkromný prospech, prístup ku študentom ako k spotrebiteľom. A teraz tu uvádzajú 9 argumentov tento dokument a je tu to známe, čo je aj v týchto materiáloch, aplikované, aj keď nie tak výrazne, to je prístup k vzdelaniu ako k spotrebnému tovaru. A oni tu argumentujú to, čo chcem teda tiež povedať aspoň jednou vetou, že tie výsledky, efekty, produkty, nielen vedecké diela, vzdelania, vedy sú poprvé dlhodobé a podruhé nedajú sa. Kto to chce len zmerať peniazmi, vyjadri to v peniazoch, ako aj teraz jeden z návrhov sme počuli z dielne ministerstva, že oni si spočítajú, že koľko peňazí investujú do jedného študijného odboru
a potom koľko absolvent zarába a teraz si urobia nejakú reláciu a výsledok môže byť, že daný študijný odbor je drahý, lebo investovali do neho veľa peňazí a ten absolvent moment sa zamestnal, ak sa zamestnal a zarába veľmi málo a na daniach štátu vracia málo. Takže to, tým si vytvárajú priestor, aby ho nebodaj zrušili. Takže táto akademická obec obviňuje vedení britských univerzít, obviňuje britskou vládu bez nejakého ostichu. Je tam profesor Stefan Collini z Cambridge a ďalší, ktorý je na čele toho. A dovolili si vypracovať alternatívny návrh. A to je hlas teda o akademickej obce. Takže už vám dopoviem o tom financovaní a môžem skončiť, aby som neberal čas. Financuje sa zálohovo a financuje sa nie za to, čo ste vytvorili, ale primárne sa financuje preto, aby ste to vedecké dielo vôbec mohli vytvoriť. Lebo tu nikoho nezaujíma, či to tvoríte po sobotách, po nedeliach, za svoje peniaze. Pokiaľ samozrejme nemáte granty je iná záležitosť, tie sa zase byrokraticky účtujú rôznym spôsobom alebo vykazujú. A tam sa tiež ako dá urobiť relácia medzi tým, koľko peňazí ste spotrebovali v grante a koľko publikácií ste vyprodukovali. Hej. Takže takýto prístup nikam podľa mňa nevedie. Takže ešte raz, hovoril som len o Fénixe, sú tu dobré ciele, ale metódy, spôsoby, ako ich realizovať, o tom teda treba diskutovať. Dáme priestor ešte našim hostiom a potom samozrejme aj otázkam z publika. Miro, ty myslíš, že v tomto stave, ako sú napísané tieto dokumenty, budú skôr brzdou alebo rozvojom? Tak ja som chcel zapäť jednosť na kolegy. Pani sa páči, už si aha, dobre, lebo ja nechcem si zabrať veľký priestor. Využijem iba to, čo tu bolo teraz povedané. Pôvodne sme uvažovali na tom, že budeme hľadať aj pozitíva. Ale keď sledujem, vláda si robí dostatočnú kampaň, mediálnu kampaň a všeobecnú kampaň, že sú to úžasné projekty, takže sústredím sa na skôr naznačenie všetkých tých rizík. Osobne to považujem, keď to bolo hovorené o brzde. Slovne to znie pekne, ale človek keď začne analyzovať, čo to môže prakticky znamenať, tak si myslím, že to je veľké ohrozenie samotnej podstaty fungovania vedy ako takej. A tým pádom aj vysokoškolského vzdelávania, ktoré má učiť inému ako čisto praktickému utilitárnym zručnostiam, na to sú stredné školy a učňovky. Vysoké školy majú predovšetkým učiť ľudí autonómii pri rozmýšľaní. To znamená aj kreatívne myslenie a podobne. Čo mňa pri tomto dokumente, asi by som to zhrnul, ten dokument nehovorí nič o peniazoch, teda nesľubuje žiadne investície. Má ambiciózne ciele, ale vlastne nevytvára ani len prísľub alebo podmienky na to, aby sa tie ciele naplnili. Bez financií sa nebude dať urobiť nič. A čo je pre mňa veľmi symptomatické v súvislosti s týmito dokumentami, keďže robí teraz také spanelé jazdy pán minister a prednedávnom sa zúčastnil na takého stretnutia, kde boli predstavitelia predsedníctva Slovenskej akadémie vied a rektori, niektorí rektori vysokých škôl, a pán minister ich pochválil, že konečne prestali hovoriť o výške HDP. Myslím si, že toto bolo veľmi symptomatické, lebo obidva tie dokumenty nehovoria o tom, ako keby sa išla robiť reforma vedy bez ohľadu na to, že aké budú financie do toho vložené. Na druhej strane som rád, že tu bolo teraz prezentovaná táto možno ten protest britských akademikov, teda z najlepších britských škôl, ktoré sú nám stále dávané za vzor. Lebo u nás naposledy tí najvyššie postavení akademici protestovali, keď sa presúvali peniaze z podpory infraštruktúry na diaľnice a odvtedy mlčia. A myslím si, že to, keď s nimi sa pán minister stretol a pochválil ich za to, že mlčia, je veľmi zaujímavý fenomén a to ukazuje, že vlastne kto spolupracuje pri tvorbe týchto materiálov a v čí prospech sú tie materiály tvorené. Takže to, čo som ja sledoval, keby som zhrnul možno také tri základné body, ktoré som tam videl, tak to, čo ohrozuje samotnú podstatu vedy, je to
presun dôrazu na aplikáciu vedy, na aplikovaný výskum, aby som to povedal. To znamená, že nerozvíjanie výskumu, experimentálneho základného výskumu, ale aplikovaného výskumu, teda iba robiť pre niekoho nejaké také zlepšováky, by sme to mohli nazvať. Tak tam pokračuje ako keby vedecký výskum. Takže to je jedna tendencia, ktorá je v tom veľmi silne cítiť. Druhá je zameranie sa iba na niekoľko vedných disciplín. To znamená likvidácia alebo likvidácia, výrazné ohrozenie autonómie a schopnosti fungovať ľuďom ako vedcom v oblasti spoločenských a humanitných vied a v základnom výskume v oblasti prírodných vied. Teda toto sa už netýka iba spoločenských a prírodných vied, ale ohrozuje to aj samotný základný experimentálny výstup aj v výskume, aj v prírodných vedách. Veľká časť tých ambícií je práve sústredená na to, čo sa dá vyčítať, že je to podpora toho, čo bude prinášať nejaký ekonomický profit a dá sa z toho vidieť, že ide o aplikované informačné technológie. To už sa dá čítať cez iné vyjadrenia ministra, prípadne predstaviteľov vedy a vzdelávania. Takže asi cez tieto dve také základné ohrozenia by som zatiaľ uzavrel to, čo vidím ako veľké ohrozenie vyplývajúce z obidvoch dokumentov. Ja len doplním k financiám pre divákov, čo sú tu prítomní. V Minervej dvojke ministerstvo školstva navrhuje, respektíve dáva odhadovaný rozpočet, ktorý bude potrebný, samozrejme, ktorý ešte nie je reálne vybojovaný od ministerstva financií, ale je to zadefinované, koľko by to asi malo stať. Teraz si dovolím tam pani doktorke. Ja by som sa vrátila možno k niektorým veľmi parciálnym bodom, ale snáď by som ich považovala za dôležité preto, aby si nejak verejnosť vedela predstaviť konkrétnosti toho fungovania. Môže sa to zdať prízemné, ale napríklad pri tom sčítavaní citácií, tam je to zasa ukážkou istého fenoménu a toho, že tu sa tie kritériá, keď sa sprísňujú, sprísňujú sa ad absurdum a zároveň tým pádom, kto je schopný sa im prispôsobiť. V prvom rade Hochstapler, ktorý dokáže nadhodnotiť. A ten už nikdy nebude dokontrolovaný. Tak ako keď je dopredu známe, že štúdia sa počíta alebo kapitola od 20 strán, niekto píše stručnejšie, niekto rozvláčnejšie. Keď máte 19 strán, dobre, no tak natiahnete na 20, aby ste mali kapitolu, keď to viete dopredu, dajme tomu. Ale tým pádom, keď už raz urobíte toto, môžete postupne vedieť, že dáte citáciu, nielen bežná citácia, štandardná, je myšlienka. Buď nájdete nové dáta, alebo máte novú myšlienku, ktorú vám niekto môže citovať. V našich pomeroch, tým, že ten tlak na tie citácie bol naozaj nadmerný, si začali ľudia citovať aj také, že 2 a 2 je 4, ale to už nikto nikdy nedokontroluje, že jeden od druhého odcitoval dátum, alebo proste čokoľvek. Máte poznámku bodčiarov, je to citácia. Máte recenziu, kde vás úplne strhajú, že vaša kniha je zlá, ale je to vaša recenzia, máte bod. Súčasne je tam vidieť, že niekedy nemajú predstavu, ako fungujú v štandardných, povedzme, pri štandardnom vydávaní procesy. Máte zahraničné časopisy alebo knihy, kde je recenzent anonymný. V princípe ide o to, aby mohol slobodne napísať, čo sa mu páči a nepáči, a vy nikdy nebudete vedieť, kto to bol. Keďže to nebudete vedieť, v tej knihe to nie je. Keďže v knihe nie je uvedený recenzent, pre naše kritériá je to nerecenzovaná kniha. Keď je nerecenzovaná, znamená to, že hoci kto si môže vydať hocičo, a tým pádom za to máte minimum bodov, alebo teda toho hodnotenia možno nič. A ďalšia vec, ku ktorej sa chcem vrátiť, to je, je síce pekné, že sa snažia o istú súťaž. Ja proti tomu v podstate nie veľmi veľa mám, a možno menej než pán kolega, ale tu sa často súťaží o niečo, čo neexistuje. Alebo je to tak malý koláč, že vlastne sa hovorí, áno, môžete sa tam o niečo si súťažiť, o niečo sa pobiť, ale v bežných zasa štandardných pomeroch, povedzme, máte nejakých 100-bodovú škálu a keď váš projekt, váš návrh získa 70 bodov, tak máte veľmi istú šancu, že dostanete možnosť ten projekt realizovať. Na rozdiel od našich pomerov, kde keď nemáte nejakých 96, tak máte smolu. A vy, keď si požiadate slušného oponenta z normálnych civilizovaných pomerov, aby vám napísal na posudok na váš projekt, on ho napíše veľmi pozitívne zo svojho hľadiska, dá vám veľmi veľa bodov na svoje pomery, ale vlastne vás tu potopí. Pretože tu
platí len tých 96, nie 80, s ktorými by ste mali oveľa väčšie peniaze v inej súťaži v jeho krajine. Taký posledný môj zážitok tohto typu bol, keď som sedela na príjmacích pohovoroch na doktorantské štúdium, kde my sme brali na miesta na SAV, ale súčasne vlastne v tom istom čase sme to robili spoločne s filozofickou fakultou. Tam sa stalo, že vyhlásili toto výberové konanie podľa toho, že tých miest zrejme bude toľko ako minulý rok, možno trochu menej. A naraz, kým začalo prebiehať to výberové konanie, tak sa zistilo, že tie miesta jednoducho nebudú. Alebo bude ich oveľa menej. A teraz sa vám prihlásia kandidáti na doktorantské štúdium, zaplatia samozrejme poplatok za to prijímacie konanie, na interne nejaké miesta, prídu a vy musíte na mieste povedať, keď tam pricestujú cez pol Slovenska, že je síce dobré, že sa oni zúčastňujú týchto prijímačiek, môžu ukázať, čo všetko vedia, môžu získať dobré hodnotenie, akurát, že není miesto. A to ostane vlastne tým ľuďom, ktorí tam sedia. A navonok, keby im to nepovedali, tým študentom, tak každý z nich je presvedčený, že proste neúspel. A nie, že to miesto, o ktoré mali záujem, jednoducho nie je. A toto sa tu vlastne stalo už tento rok, zrejme sa tu bude diať aj ďalšie. A možno tretia taká poznámka, takisto k tomu vnímaniu tých vedeckých pracovníkov, prevažuje tu, okrem všetkých i ostatných negatív, takéto vnímanie ako úradníkov štandardných. Mňa veľmi pobavilo, keď sa znižovali, teda bolo ten tlak na znižovanie stavu a na znižovanie platov, a myslím, že pán riaditeľ Šajgalík to v jednej besede pred týždeň veľmi pekne teda prirovnal, že úradník na ministerstve vlastne nikdy si nemusel platiť svoju elektrinu, platiť na kúrenie. Ale vlastne my na akadémie vied z našich grantov si musíme platiť aj toto. A vtedy nie sme štátni úradníci. Pretože štátny úradník o toto všetko sa starať nemusí. Ale ako náhle sa idú znižovať platy alebo znižovať tabulky od miesta, tak naraz tými štátnymi úradníkmi sme a tieto percentá sa na nás vzťahujú. Profesor Vyšenský? No, je toho dosť, tých detailov by sme mohli uvádzať a príkladov. Ja sám som musel oznámiť na katedre na Filozofickej fakulte ako predseda prijímacej komisie doktorantskej, keď sa v tom sústredilo tohto roku pred prázdnami 15 uchádzačov doktorantské štúdium, že bohužiaľ prišli ste, ale nemáme ani jedno miesto. A ďalej sa to odvíjalo. Ale toto sa riešilo a musím povedať, že pán Veblavý mi osobne povedal, že už sa to opakovať nebude, pretože chyba bola na úrovni ministerstva. Nemôžete predsa vyhlásiť prijímačky a celý proces, keď neviete, koľko máte miest, a tie miesta sa rozpisujú z úrovne ministerstva tiež podľa nejakých kvantitatívnych kritérií a podľa toho potom fakulta dostane toľko a toľko miest a dekan to rozpíše zase podľa takýchto nejakých kritérií podobných, že niektoré katedry nedostanú ani jedno, niektoré aspoň jedno miesto. Takže to je proste naozaj, ja chcem povedať to, že pracujeme systém. To je celý systém, ktorý sa tu zaviedol vysokoškolským zákonom v roku 2002 a tento systém má takéto x detailov, x chyb, jednoducho nefunguje. A ja som sa nadejal, že táto novela vysokoškolského zákona, táto posledná, ktorá je na stole, ale iba týždeň, na ďalšie pripomienkovanie, má akademická obec. 24. oktobra, myslím. Áno, tak mesiac asi potom dali. Tá ďalej zdokonaľuje veci, ktoré vo svete neexistujú. Akreditačný proces. Agentúra sa ide zakladať a dnes si pozrite v SME, pán minister tam hovorí, že členovia akreditačnej komisie už nebudú len tak akože vyberaní, ale podľa toho, že koľko budú mať citácií, publikácií na svetovej úrovni. Tak ja sa pýtam, že potom ako racionálny človek, povedzte mi, koľko mám za rok publikovať a ja buď som schopný, alebo nie, každý povie 5, 10, článkov, ale konečne to bude menej, keď to bude na svetovej úrovni. Ja by som sa toho nebal. No, obávam sa, že v tomto my predstihujeme svet, lebo ešte jedna analogia a takých analogií je X. Zase, aby sme sa pobavili, viete, kto je najlepší futbalista na svete momentálne? Lionel Messi. Tak to je môj príklad,
my takého tu nemáme zďaleka. Ale predstavte si, že by Messi mu povedali, ty síce hráš najlepšie na svete, ale to nestačí. Musíš si zaviesť denník a budeš si evidovať, koľko trénuješ hodín a koľko gólov si dal, to aj ty musíš si viesť tú štatistiku, koľko ako novinári o tebe píšu a ďalšie. Tak on by povedal, no, kedy mám hrať? Hej. Ja predsa trénujem a hrám. A teraz, kto zavádza tieto byrokratické a kvantitatívne kritériá, to sú tí, ktorí väčšina z nich, dovolím si povedať, nikdy vedu nerobili. Sú to úradnícke kritériá, ako ste povedali. Takže keby takéto kritériá z inej oblasti zaviedli do aj takej oblasti, ako je futbal a povedali, tak potom by asi prišiel nejaký hráč, ktorý v Barcelone taký ani pomaly nie sú, ale prišiel, no, našli by sa. Messi je súčasťou toho, tak to na všetko sa vykašlite a zaviedli tam normálne. Nie, ja to nechcem povedať. Ten menej schopný, alebo najmenej schopný by prišiel a povedal, že pozrite sa, tu je moja štatistika, čo tam Messi. Dajte ho preč. Tu, ja mám tu 100 000 odtrenovaných hodín, takto o mne písali. A toto je nejaký princíp, ktorý my tu zavádzame. To znamená, že nezohľadňujeme tie podmienky, nie len podmienky, ale povahu tej práce. A potom nám takto vychádza, že máme rovnaký meter na všetkých. Hej? A ten meter používame rôzne. Ale ja by som ešte tu reagoval, ja by som nepovedal, že nám hrozí nejaká likvidácia vedy. Situácia, myslím, že je naozaj všelijaká a najmä sociálne a humanitné vedy, ktoré vždy ťahali za kratší koniec a je tu tie kritériá sa vytvárajú v prírodných a technických vedách a to sa chce aplikovať na všetky vedy. A ja nemyslím, že nám hrozí celkom zánik. Hoci tu situácia je taká, že subjekty, ktoré rozhodujú o peniazoch, rozhodujú nielen, že koľko dám, ale komu dám. Komu dám. Tým prírodným a technickým vedám dám a sociálnym a humanitným vedám nedám a dôvod si nájsť nie je problém. Ale ja by som... Jednu vec, oni totiž tu majú pekné reči, že rozvíjať ľudské zdroje na prvej strane Fénixu, poznámka o tých výsledkoch a inováciách. A hovoria tu, že nerozumieme len nový výrobný proces, službu, ale chápeme to v širšom zmysle. Čiže aj tú spoločenskú návratnosť na strane 4 neredukujeme na ekonomickú návratnosť. Čiže oni to hovoria, ale... Prax vyzerá naozaj trošku inak. Napriek tomu ja, pokiaľ bude akademická obec sa aktivizovať, tak verím, že nás nezrušia. Musím teraz doplniť jednu vec. Vyzeral som to ako veľký pesimista, keď som hovoril o zániku, ale dokument Minerva hovorí explicitne, tam je uvedené, že navrhuje sa v prípade SAV eliminácia niektorých ústavov, ktoré nespĺňajú kritériá, ktoré samozrejme vytvoria oni. Takže a priori sa už predpokladá eliminácia niektorých vedných odborov, niektorých pracovisk. To znamená, že teraz ide o to, že kto to bude. Podľa toho sa prispôsobia tie kritériá, tam samozrejme bude zasa čas na lobbying, ale to vytvára práve tú otázku, že tu sa už ráta s elimináciou. Hoci čiastočnou, v prípade eliminácie je to naozaj potom záležitosť, že na koho to padne. Ale chcel by som ešte na to povedať, ten príklad bol dobrý, presne to popisovali, ako skončili mnohí záujemcovia o doktorantské štúdium, lebo oni išli s nádejou a celé tieto dokumenty sú smerované vytvorenie optimistickej predstavy a očakávanie, že to bude lepšie. Je to zamerané na podporu príťažlivosti vedy, veľká časť peňazí má ísť na popularizáciu, na rôzne iné aktivity. A môže sa stať práve to, čo sa stáva mnohým týmto mladým ľuďom, že s nádejou idú, lebo očakávajú, že prihlásia, urobia, investujú svoju čas a energiu do toho, že budú na sebe pracovať, chcú ísť na vlne doby, ktorú prezentujú takéto dokumenty, ale zistia, že na to nie sú prostriedky. Lebo tieto miesta, ktoré sú vytvárané na školách, sú obmedzované práve preto, že nie sú peniaze na zaplatenie tých miest. A tieto dokumenty nejakým spôsobom nezabezpečujú, aby boli garantované tieto miesta. To znamená, že všetky tieto sľuby sú vytvorené, tam nie sú žiadne podklady, ktoré by vytvorili tieto dokumenty hodnovernými. Ako sa dokáže zabezpečiť to, že tie sľuby budú realizovateľné?
A ešte jednu poznámku. K tomu, na začiatku to bolo spomenuté, myslím, že to bola dobrá poznámka, že ten dokument už nie je aktuálny, preto lebo hovorí, že kríza už je za nami. Myslím si, že to tiež vyjadruje, ako boli tie dokumenty spravené. Kto si ich poriadne prečíta, zistí, že tie dokumenty neboli robené na základe žiadnych analýz. To sú vlastne, dá by sa povedať, že také dojmy, ktoré mali, ale v rámci tých dojmov vytvorili aj predstavu nekvalitných vedcov. Na druhej strane, keď bolo treba, napísali, že sme produktívni, keď bolo treba, napísali, že sme neproduktívni. Že sme nekvalitní, že je nekvalitná veda, ale nebol žiaden dôkaz, žiaden výskum, žiadna analýza, na základe ktorej by toto dokázali tvrdiť. A takým spôsobom dokázali aj tvrdiť, že kríza je už za nami. Takže asi takíto autori podľa mňa tvorili tieto strategické dokumenty, podľa ktorých sa má na Slovensku rozvíjať vysoké školstvo a ďalšia veda. Ja len krátučko, Miroš predoslal tému, nás predbehol s tou zásadnou reformou SAV, k tomu sa povenujeme v ďalšom bloku. Pani doktorka. Ja, možno ešte by som sa vrátila k tomu doktorantskému. Ja som tu trocha zastriehala ušami, keď ste hovorili o tom, ako sa nebude opakovať ten stav. Tým, že nedá sa dopredu urobiť ten konkurs. Otázkou je, či budú tie školy dopredu vedieť, koľko majú peňazí, alebo pretože oni doteraz, to nebolo, že oni by si len tak zmysleli, že budú konkurzy. Tie konkurzy musia byť niekedy v prvej polovici roka, aby tí ľudia mohli v septembri nastúpiť. A tam sa môže stať, že vám povedia v októbri, kedy budú peniaze, a potom povedia, no ale tak nemáte záujemcov. A vlastne už sa nám toto stalo pred niekoľkými rokmi, že nám uvoľnili jednoducho peniaze neskoro, a potom sa povie, no ale nedokázali ste ich minúť, to znamená, že ich máte veľa. A toto isté sa môže stať vlastne s tými doktorantmi. A to ma vedie práve k jednému takému bodu, že napríklad ani v týchto programoch, ale ani inde, ak si všimnete, nie je žiadna sebareflexia tých riadiacich zložiek. Pretože ak povedzme tá akadémia niekde sa im nepozdáva ten spôsob práce, do akej miery je možné reflektovať to, že povedzme peniaze prichádzajú neskoro, peniaze kvôli štátnej pokladnici treba veľmi skoro uzavrieť, to znamená, pred marcom sa nedá cestovať, po novembri sa nedá cestovať, medzi tým sa vám ešte nejaké proste takéto obmedzenia stanú. Čaká sa, aká bude výsledná cesta suma. Medzi tým sa zase na niečo, no medzi tým sú prázdniny, takže sú pozatvárané, alebo na polovicu pracujú archívy a podobne, alebo sú plné ubytovne, takže sa nedá za nejaké normálne peniaze na archív ubytovať. A takisto, zase sa budem opakovať, ale jedno z takých konkrétnosti, aby si to nevedela aj verejnosť predstaviť. Veľmi ma pobavilo, ako budú zvyšovať mobilitu. A hovorí sa tam o tom, ako by sa bude rokovať s cudzineckou políciou a tak ďalej. No, ak by ste boli vedecký pracovník a zmyslíte si, že zajtra potrebujete ísť do slušnej knižnice, povedzme do Viedne, ktorá predsa len bola tých 40 rokov inak zásobovaná a ako historik tam máte veci, ktoré tu jednoducho mať nemôžete, tak by ste to mali hlasiť týždeň vopred. Ak vás zajtra pozvú, pretože im vypadol nejaký nositeľ Nobelovej ceny a namiesto neho máte ísť prednášať, nemôžete, pretože ste to mali hlasiť týždeň vopred. Teda môžete ísť na čierno, samozrejme. Ale nemôžete ísť dodržiavajúc pravidla. Čiže zase je to nejaký set pravidiel, ktoré sú nadmerne prísne a inak ako porušovaním sa vlastne nedá v rámci nich fungovať. Čiže ste skeptická k avizovanej avizovanému odbyrokratizovaniu ako... Ja to veľmi rada uvidím, len rozmýšľam, či vôbec niekto tuší, s akými byrokratickými problémami sa my denne stretávame, pretože zasa je z toho cítiť, že vlastne žiadna tá analýza ani takýchto vecí za tým nebola. Inak by niekto mal vedomosť napríklad o tom, že sa niekto takýchto dát dožadoval. Neviem, že by sa... Ministerstvo relatívne kryté tým, že na svojej stránke respektive má podstránku, kde môžu písať učiteľia, ktorí upozorňujú na zbytočnú byrokraciu. Otázne je, čo sa s tým potom robí, samozrejme. No, to sa asi netýka vysokých škôl a vedy, ale skôr základných a stredných škôl. Ja to, že teda, keď to niekto tam napíše, tak vlastne, ak ten prvý sa nedočká žiadneho nejakého riešenia do nejakého krátkeho času, tak tých ďalších to vlastne demotivuje. Pretože to síce napíšete, ale tým to tak asi hasne. Čiže uvidíme. Skôr skepticizmu zo strany našich hostia uvidíme. Z hľadiska sú nejaké poznámky alebo otázky, kým prejdeme k ďalšiemu bloku?
Že komu vyhovuje taký stav? No, je to dobrá otázka. Poderajte, Klobučník hovoril, že myslím, že na tomto mieste by to bolo záhodno ocitovať, že ide o istý spôsob zvlakčovania si riadenia. A mám taký pocit, že na to môže čosi byť. Pretože ten typ... Manažmentu univerzít a manažmentu, väčšine manažmentu to vyhovuje, pretože keby im to nevyhovovalo, tak by začali s tým niečo robiť, aby začali komunikovať inak s tými, čo sú hore a aj s tými, čo sú dole, pretože takéto závažné strategické dokumenty znovu vznikali bez účasti akademickej obce. My ako akademická obec sa tu, ako zlomok, sa tu vyjadrujeme ex post a podľa mojich znalostí v iných štátoch takéto dokumenty naozaj vznikajú inak. A množstvo, teda aj Británia je zrejme takým príkladom, akademikov sa zúčastňuje na tom. A takže nie úradníci ministerstva, hej, a neviem koľky, dvaja, traja, desiatí, to je jedno. Takže nemôžu vznikať takéto dokumenty bez účasti akademickej obce, ktorá potom nevie, čo má robiť, dopadá to na jej hlavu a tá nie je spokojná, ale sa prispôsobuje. Väčšina sa prispôsobuje a potom sa tvári, že jej to vyhovuje, ale ja som presvedčený, že nevyhovuje. Normálnemu človeku, ktorý má v týchto podmienkach pracovať nebodaj tvorivo, tak mu to nemôže vyhovovať. Celý ten byrokratizmus a kvantitativizmus a tak ďalej, tam je nejaký hlas. Dobrý večer, ja by som mala otázku, že ako konkrétne by ste si predstavovali to priznanie akademickej odpovedovalo? No, ja som uvádzal už na niektorých iných fórach alebo diskusiách. Pred 100 rokmi americký filozof John Dewey s ďalšími založil americkú asociáciu univerzitných profesorov. Existuje dodnes. Má tam web stránku. A začala riešiť problémy akademickej slobody v USA. A dosiahla v tomto výsledky a potom riešiť aj profesné problémy, aj tie sociálne. To nemuseli byť titulovaní nejakí profesori, v Amerike je iný systém. To vlastne boli zamestnanci vysokých škôl. Takže my ako akademická obec tu máme jedno fórum. A čo máme ešte? Kto by nás prizval? Máme rektorskú konferenciu a ja neviem, čo oni robia. Máme aj dekanskú konferenciu. A ako oni reprezentujú hlas akademickej obce, títo funkcionári? Kladiem otázku. No, lebo moja otázka smerovala tam, že vy tu vlastne prednášate nejakú kritiku voči napríklad ministerstvu školstva, že nedostatočne reflektuje akademickú obec a jej problémy. Ide o to, že či má čo reflektovať, lebo to, že my tu sedíme, ja neviem, koľko nás je 30 a tu nás sú nejakých 4 ľudia, ktorí niečo hovoria, či sám hovoríte, že je to zlom akademickej obce. Sám ste spomínali Juliho, ktorý to bola, poviem to takým spôsobom, iniciatíva z dola, nie ministerského školstva, ktorý zriadí nejaké fórum, ale ten tlak na nejakú oficiálnu inštitúciu prišiel z dola. A moja otázka je, že či je potom tá kritika ministerstva v tomto smer oprávnená. Hej, lebo my tu máme názor tú konferenciu rektorov, ktorá je nejaký formálny orgán. Máme ešte nejaký iný orgán? Alebo... Rada vysokých škôl, študentská rada vysokých škôl, je veľa rôznych inštitúcií, ako funguje jedna vec. Ja keby som teda mohol k tomu niečo povedať, lebo teraz je tak trošku prenášanie zodpovednosť, ako keby prenášanie zodpovednosti na nás. My už tu v podstate robíme niečo, že pokúšame sa rozvíjať diskusiu a myslím si, že to, čo je hlavnou povinnosťou štátnych inštitúcií a ministerstiev, keď robia nejaké reformy, urobiť analýzy. To znamená, že oni majú byť tí, ktorí urobia či už prieskum, rozvinutú diskusiu, ak chcú reformovať. Lebo ak to nechajú len tak, tak môžeme sa sťažovať, môžeme tu reagovať na niečo, ale oni sú tí, ktorí určujú smer a my teraz iba sledujeme a ja osobne s hrôzou sa desím, že čo na nás chystajú. To je práve preto, že my teraz iba reagujeme.
Doteraz tie iniciatívy, boli rôzne iniciatívy, podobne ako keď sa teraz diskutuje o transformácii SAV, keďže to sme sa mali dotknúť. Je zbytočné riešiť nejakú transformáciu SAV, keď sa nepoznajú základné strategické dokumenty štátu. Takže teraz vlastne sa diskutovalo zbytočne, lebo aj tak sa musí počkať, ako skončia tieto štátne rozhodnutia. Takže my sa pohybujeme v nejakom rámci a ten rámec zatiaľ určuje ministerstvo školstva, ktoré zanedbalo v tom, že by komunikovalo s tými nižšími zložkami, ale oni si najali a to by som teraz naviedol, alebo rád zareagoval na tú otázku, komu to vyhovuje. Kto stál za prípravu týchto dokumentov? To by bola pre mňa tiež otázka, rád by som vedel, kto za mnou stál, lebo dá sa vystupovať určité tendencie. A keď som si sledoval, že v čí prospekt sú robené tieto dokumenty, tak som tam našiel, že sú tam ratingové a rankingové agentúry. Na Slovensku je jedna, ktorá je dokonca jedna, je priamo zviazaná s politikom SDKU, alebo bývalým politikom SDKU, je tam veľa takýchto aj politických prepojení. Je to súkromná inštitúcia. Z týchto dokumentov vyplýva, že táto inštitúcia vlastne bude mať dobrý kšeft. Už v súčasnosti získava dobré kšefty. To znamená, že vlastne tam jeden aktér, v či prospech tom je. Ďalším aktérom sú reklamné agentúry a rôzne inštitúcie, s ktorými sa plánuje vytvoriť, ale ktoré nerobia vedu. Je to propagácia vedy, propagácia, popularizácia vedy. Teraz, keď som pozeral najnovšie už teda dôvodovú správu na návrh vysokoškolského zákona, tak tam už je, že jediné náklady, čo bude znamenať, ako negatívne na štátny rozpočet, teda že bude predražené, vznikne nejaká tá akreditačná agentúra alebo nejaká ďalšia agentúra vznikne. A stále to nie sú peniaze, vlastne málo čo sa zaoberá rozvojom vedy. Stále sa to zaoberá rôznymi inými inštitúciami, agentúrami a niečo, čo odoberá tie financie, tie malé financie, ktoré sa investujú do samotného výskumu, či už experimentálne základné alebo do vzdelávania. Tam je problém, že tie peniaze idú práve do, medzi rôznych iných aktérov. Keď som si pozeral z hľadiska vedeckého zamerania, je to teda ten presun na aplikovaný výskum, spolupráca s priemyslom. To znamená, že v čí prospech to je, je to v prospech určitých firiem, ktoré budú mať to, čo by si museli niekde zaplatiť. Teraz im to urobia si spoločný projekt a štát im ešte dofinancuje prostredníctvom takéhoto aplikovaného výskumu, že pre nich štát niečo urobí, pre niektoré vybrané firmy. Takže tam zase súkromná sféra. Z oblasti, keďže vlastne nie sú, za tým som, teraz budem hovoriť len také, je to dojmológia, čo som vyčítal z tých dokumentov, ďalšími aktérmi, ktorí z toho profitujú, a to je vidieť, ako sú nastavované kritériá hodnotenia kvality, tie vyhovujú trom, štyrom profesorom, napríklad na Akadémii vied by sa dali vytipovať, z ktorých vedných disciplín sú, ktorí majú medzinárodné, sú vlastne aj dosť propagovaní mediálne, ako najväčšie hviezdy, propagujú ich denníky. Keď sa píše o vede, tak vlastne vystupujú predovšetkým oni. Lebo oni sú schopní splniť tie kritériá, alebo všetky tie kritériá sú prispôsobené im. To znamená, že oni sú spolutvorcovia kritérií a vlastne tým pádom si odstránia konkurenciu, lebo tie sú prispôsobené na ich vedecké zameranie, na ich špecifické problémy. Toto je to, čo sa tam dá vystupovať. Takže za tým nie je to až také čisto byrokratické, ale je tam za tým vidieť pomerne ako veľa takýchto záujmov konkrétnych aktérov, o ktorých ja si len môžem domýšľať, keďže nie sú explicitne jasné. A to už by bola dobrá otázka na ministra školstva, že kto ktorú časť tvoril. Keby som teraz použil paralelu s vedeckou tvorbou, sme tu z oblasti spoločenských vied, my musíme uvádzať, ak od niekoho preberieme myšlienku. Tu na to nie je uvedené. Tu sú iba zo pár odvoláviek na správy OECD. Ale kto, ktorý autor, ktorý úradník, ktorý poradca prišiel s ktorou časťou, to je v tom stratené. Je to vlastne takýmto spôsobom dosť anonymizovaný text. Kolektív autorom. Prihodzujem sa, alebo ešte posledná otázka. Ja položím takto otázku, že máme tripartitu. Prečo nemáme štyrpartitu? Rovnocennú zástupcov vedy, akadémii treba príklad. A poznám aj takú situáciu, vždy sa riešil stredno doby alebo dlhodobý plán rozvoja spoločnosti. Vždy ho vypracovala akadémia. Ale prišla nová politická garnitúra a zmietla ho zo stola. A ja hovorím jedno, ešte neznamená to, že čo má logiku, nemá politický rozmer. Veď každú stranu má iný politický rozmer. Tá istá logika, rozumiete mi? Čo sa... Je to taký paradox. My totiž žijeme paradoxom. Skúste krátko zareagovať.
Všeobecne v našej, to je historička, môže povedať, nakoľko sa intelektuáli, alebo staršie povieme inteligencia, cenila u nás. Poprvé, po druhé, nakoľko zaznieval jej hlas. Nakoľko jej hlas bol vplyvný a zasahoval do chodu spoločnosti. Takže to je všeobecne. Konkrétnejšie, niektoré ústavy akadémie vypracovali, taký strategický majú, ekonomický ústav, napríklad prognostický ústav, majú materiál a myslím, že celkom nie sú eliminované ani v súčasnosti, aby hovorili do veci. Takže čiastočne je to tak, že... No ale vrátim sa teda k tomu gólu do vlastnej brány. Môžeme byť kritický aj voči akademickej obci. Prečo je pasívna, prečo je taká, aká je. A potom môžeme vracať. Zase najlepšia obrana je útok. Tak keď tí, ktorí tu riadia ten nielen diskurs, ale aj normotvorbu, majú hlavné slovo nekvalita, tak my môžeme sa pýtať, a máme kvalitných futbalistov, máme kvalitných politikov, máme kvalitných manažérov, kde sú, ktorí tu sú, ktorí sú to, koľko ich je. Hej? Takže takýto ping-pong môžeme hrať a obávam sa, že to nikam nevedie, lebo to je potom už otázka moci, lebo ako kolega naznačuje, že niekto, kto má moc, kto je aj v pozadí tvorby týchto noriem a týchto strategických dokumentov, on povie tú normu. Hej? Môj citačný index je norma a ja hovorím, a ako môže to byť fyzik, chemik, alebo to je jedno. Hej? Väčšinou je to prírodovedec alebo z technických vied, tak ako môžete túto normu aplikovať na všetky disciplíny? Hej? Každá z tých disciplín je naozaj špecifická a funguje svojím spôsobom. A normálny vedec vždy a aj dnes vo svete nezačína pracovať tak, že si naplánuje, že teraz bude mať toľko publikácií. Citácie si už vôbec nemôže naplánovať. Normálny vedec začína pracovať tak, že ide do knižnice, alebo teda venuje sa svojmu výskumu do laboratória. To je to naše ihrisko. Tam, kde tí futbalisti trénujú a hrajú, ale my pomaly vyzeráme tak, že my sa na ihrisko nedostaneme. Lebo my musíme dávať správy, vykazovať, všelijaké iné veci robiť, takže koľko, potom si urobme analýzu, vzorky aj pracovného času, koľko, ako hovorí profesor Lisman, koľko času venujeme tomu výskumu. A to nie je len, že my sme neschopní, alebo nechceme sa venovať výskumu. A ten výskum je rôzne roztrieštený. Nehovoriac, znovu zoberiem historický aspekt. Keď nám dávajú za vzor, za normu britských profesorov, tak ja hovorím, britský profesor buď pochádza z bohatej rodiny, alebo je zabezpečený inak, vyrastá v iných podmienkach a jemu donesú študijný materiál, či výskumný materiál, nielen výskumný materiál, ale aj kávu na stôl. Hej? Takže jeho časové straty a ďalší celý systém, v ktorom žije, je iný. Takže prečo Slovenská akademická obec je roztrieštená a prečo sa nevenuje týmto otázkam? To je aj preto, že chce prežiť. Venuje sa prežitiu. Prežitiu, lebo musí publikovať, je na ňu tlak. Finančné ohodnotenie je také, aké je. Nežijeme v palácoch, žijeme v panelákoch. Nikto neberie do úvahy historický aspekt a sociálne podmienky, tie širšie, v akých žijeme. Každý si tu je v podstate súkromná vec, ako pokiaľ nemáte nejaký tím, ako si vy zmanažujete svoj čas, svoj pracovný čas, svoj život. Hej? A potom je to teda vaša osobná schopnosť, či vyniknete alebo nevyniknete. Tým len chcem poukázať, že tí, ktorých nám dávajú za vzor, a my máme takých aj futbalistov, aj hokejistov, ktorí sú schopní hrať aj v NHL, aj v Premier League a nejakí sú tam. Máme aj takých vedcov, ktorí sú schopní sa porovnávať a byť na úrovni tých zahraničných vedcov, je ich zopár. A tých ostatných máme teraz čo? Podľa toho vzoru, že nie sme na úrovni Harvardu, že nie sme na úrovni Premier League,
tak môžeme taký istý prístup zaujať a povedať, no tak máme futbalistov, akých máme, to sa nám nepáči. Nebudeme ani futbal financovať, ani hokej. Prečo len vedu by sme nemali financovať, keď nedosahuje tie normy a tie kritériá svetové. Ale nikto sa už nepozrie na históriu, ako sa tu každá vedná disciplína etablovala, ako ťažko sa vyvíjala, namiesto toho, aby sme boli radi, že máme toľko vecov, koľko máme, zápasia tu, nechcem povedať o život, ale o existenciu, o normálnu občiansku existenciu, áno, aj materiálnu, na istej úrovni, musia si knihy kupovať za svoje peniaze a tak ďalej. Takže aj častokrát aj cestovať, takže namiesto toho, aby sme vytvárali celkovú politiku a sociálnu situáciu na aj zamestnanosti, a nech použijem v úvodzovkách, aby sme hnali ľudí do týchto sfér, tak my ich budeme ešte vyháňať odtiaľ, zredukujeme ich, budeme mať len zopár, budeme mať len špičku, elitu, SAO bude elita a nehovoriac o tom, že elita bez, ani Messi by nebol bez tých spoluhráčov, ďalší by neboli bez ďalších hráčov, hej. Takže nemôžeme elitu vybudovať bez toho širokého zázemia. A to široké zázemie nás nezaujíma. Ja by som mohol k tomuto dať, lebo to bola podľa mňa, lebo to bola dôležitá otázka. Jedna vec je, že pri tvorbe takýchto vízií, prečo tu napríklad neprijali naše pozvanie predstavitelia ministerstva školstva alebo spolnomocnec pre rozvoj znalostnej ekonomiky, že ak to pekne nazvali. Oni ako budú sa tváriť slušne, ale oni keď chodia, tak diskutujú iba, môžeme to nazvať ako s funkcionármi, s rektormi. Oni idú ako na svoju úroveň a tam očakávajú, lebo to sú ich spojenci. Oni spolu dohadujú svoje pravidlá, ich my nezaujímame. A toto bolo vlastne také jasné gesto, prečo určitým spôsobom pohrdli tým, aby sem prišli. Ale vrátim sa k tým víziám, boli urobené viaceré vízie. Vízie si dali urobiť Dzurindovci, na tom pracovali think tanky, ktoré boli blízke k ním. Potom Fico dal urobiť víziu rozvoja slovenskej spoločnosti. Problémom prvej bolo, že bola hoštaplerská. Tá, čo robili mimovládky, bola veľmi nekvalitná. To nemá analytickú úroveň, to bolo ideológia. Keď to dal urobiť Fico, dal to ako štátnu zákazku, robili na tom ľudia z akadémie, z univerzity. Tam bolo vidieť, bolo na to málo času, málo peňazí a pracoval na tom veľmi malý tým ľudí. To znamená, je to ľahko napadnutelné. Na takéto projekty musí byť veľký potenciál ľudí, diskusia musí sa vydiskutovať, to vzniká v diskusii. Žiadna z týchto vízií nebola robená v diskusii. My sme sa pokúšali teraz robiť diskusiu a zasa obídu nás, tu nie je potenciál na diskusiu, ak my nemáme čo priniesť. Jedine, že by sme boli dostatočne politicky vplyvní, mohli by sme sa stať spojencami. Súčasných ministrov povieme, že budeme podporovať túto vládu, budeme vám robiť propagandu, potom by prišli s nami diskutovať. A zasa by to bolo iba za to, že budeme slúžiť ich záujmom. Nie sme prijímaní bežné veci, ale to je typ politickej kultúry, ktorý sa tu prenáša od jednej mocenskej garnitúry k druhej. Každý hľadá iba z tých svojich krátkodobých mocenských spojencov. Boli sme ešte krátko, pani rektorku. Sa pýtali na rektorskú konferenciu. Ja som si všimla, že v tých materiáloch napríklad vypadlo to, že by sa mali znova ako selektovať univerzity na naozajstné univerzity a na takéto, čo sa ako univerzita tvári. Ak si predstavím, netuším ako funguje, a predstavím si rektorskú univerzitu, v ktorej je rektor Skalice a Sladkovičova, neviem si predstaviť, že by mali mať dôvod tlačiť na nejakú vyššiu kvalitu. A k tomu fungovaniu, mne trochu takisto je tam zábavná taká tá črta toho snahy prezentovať to ako, alebo ekonomizovať a snažiť sa rátať výsledky. Ale už sa to istým spôsobom zvracia k tomu, čo si pamätám, trochu takéto socialistické výkazníctvo, výkaz pre výkaz, koľko divákov prišlo na všelijaké Československo-sovietské priateľstvo, ako sme my spopularizovali tie myšlienky, ktoré myslím, že treba. Zároveň tam cítiť istý taký dosť antiburžoázny spôsob myslenia, prečo by mal niekto niekomu robiť kávu, keď si môže sám. Prečo by mu mali priniesť knihy na stôl, aby nemusel strácať čas tým, že bude pre ne behať? Hoci povedzme, vo Viedni už ten doktorant si môže objednať knihy tak, že mu ich prinesú rovno na stôl. Ak je tohto typu inštitúcii, môže mať vlastnú kanceláriu. Tu môže mať mizerné podmienky, ale však čo by chcel? Prečo by mal chcieť viac? Prečo by mal byť nafúkaný? Prečo by si mal o sebe myslieť,
že je čosi také, že by niekto pre neho mal robiť niečo, čo sa považuje za službu. Služby, vieme, aký vzťah je na Slovensku k službám. Či už je to čašník, či už je to ten, čo má rozhodnúť, či vám dovolí, aby ste mali nejaký takýto vedecký servis. Či už je to potom to, že môžete mať naskenované materiály a nemusíte si všetky tieto veci robiť sami. No a tým pádom aj nakoniec sa vyvíja taká tá vrstva toho, tá riadiaca, ktorá potom tiež má pocit, že sa bude baviť len s niekým, kto je jej, na jej úrovni. Čiže niekto, kto rozhoduje o nejakých ďalších ľuďoch, o nejakých ďalších peniazoch a nielen teda robí si tú prácu, ktorú vlastne má v rámci svojho pracovného, v rámci pracovnej náplne. Dostávame sa ďalšiemu bodu. Zúžim našu pozornosť celkovo z vedy na Slovensku na inštitúciu Slovenskú akadémiu vied, ktorá podľa predkladaných dokumentov má doznať fundamentálne zmeny fungovania smerujúce k vyššej autonómii SAV, ako tvrdí stratégia Fénix. S tým, že by napríklad malo dochádzať aj k presunu majetku, ktorý by sa napísal na, na Slovenskú akadémiu vied, alebo Minerve 2, citujem, zrealizujeme zásadnú reformu SAV, ktorej cieľom bude výraznejšia podpora špičkových pracovníkov a pracovísk a eliminácia pracovísk, ktoré nevykazujú požadované parametre. A sú tam teda ďalšie body. Skúsme teda reagovať na to, vyšetci ste priamo v SAVke. Ako vy vidíte, čo by to znamenalo, keby sa to aplikovalo takto, ako to tu leží a stojí. A čo by to mohlo znamenať pre SAVku, pán profesor? Ja ešte poviem jedno veto k celej tej Minerve, lebo som sa nevyjadril. Tu znovu sú krásne zámery a ciele, nie všetky, niektoré sú problematickejšie. Je tu tiež slovník, s ktorým sa dá súhlasiť, lebo kto by nechcel ísť do prvej ligy, alebo do Premier League, alebo do NHL. Ale otázka je, ako sa tam dostať a z tohto hľadiska tu je strašne veľa problémov, či nás to nehodí ešte niekde inde. A či to nezruší našu vlastnú domácu ligu. Ja sa zastavím pri tom inkriminovanom jednom paragrafe. Tento materiál postupuje logicky a manažerskou logikou, že máme problém, definujeme jeho príčiny a potom z toho odvodíme riešenia, čo je celkom ako racionálny postup, ale menuje viacej príčin a menuje viacej problémov ako riešení. Tých riešení je 18 a potom nejakých 6 systémových. Otázka a hneď poznámka k tomu ešte, že tak ako to je tu formulované, aj riešenie číslo 7, zásadná reforma Slovenskej akadémie, to je podľa mňa absolútne nedostatočné a tu vidieť, že na tom neparticipovali aj tých, ktorých sa to týka a širšia akademická obec alebo širšia obec odborníkov, lebo tento odsek problematický začína takto. Súčasné fungovanie SAV je z viacerých hľadisk problematické. Čo to je za veta? Aké sú to argumenty? A teraz, akože argumenty? Poprvé, medzi jednotlivými ústavmi SAV sú významné rozdiely z hľadiska kvality a rozsahu výskumných a vzdelávacích kvalit. A čo teraz? Budeme mať jeden ústav akadémie a už nebudú rozdiely žiadne? Ten bude rovnaký a na jednej úrovni a jeden rozsah bude mať aj kvalitu. Však to je normálne, že je pluralita nejaká, nie? Takže čo to je za... Jedných disciplín musí byť. Po druhé, existujú rôzne právne a administratívne bariéry, ktoré brzdia rozvoj SAV. To je všeobecné tvrdenie nepodporené ničím. Po tretie, ak má štát naďalej zásadným spôsobom financovať túto výskumnú inštitúciu, je nevyhnutné, aby jej pracovníci realizovali aktivity, z ktorých výsledkov priamým spôsobom benefituje širšia spoločnosť. Takže tie benefity, znovu sa tu spomínajú, že to nie sú len ekonomické profity, hej? Že to je aj širšie. Oni tu vymedzujú nejaké, teraz asi v tom prvom materiáli, slovenské otázky, či oblastie, slovenské štúdia, tam začlenujú všetky sociálne a humanitné vedy, že my si budeme analyzovať konečne ten svoj a budeme môcť to nebude analyzovať a zaoberať sa tým.
Ale prečo priamým spôsobom? Tu je to krátke spojenie medzi výskumom a jeho výsledkom. Ja okrem futbalu rád pozerám prírodopisné filmy a dávam si otázku, keď robia výskum morského dna, a teraz ukážu, že z takej univerzity americkej alebo austrálskej a majú tam skafandre a ponorku a lode, a kto to financuje? A prečo to financuje? No my Slováci by sme to absolútne nikdy nie. Aj keby sme mali more, by sme to nefinancovali, lebo my by sme si nespočítali, že keď zajtra z toho nevyťažíme zlato na dne mora, alebo neviem, čo tam nenájdeme, tak nedáme peniaze. Tak ja neviem. Keby sa tam ešte niekto dostal a zúčastnil sa toho výskumu a potom sa rozhodne prísť sem a vyškoliť nejakých ľudí v niečom, v čom je dobrý, tak v podstate zase nemôže, pretože tu nemá vyškolených doktorantov, alebo tu nemá odvedené diplomové práce a musí tu 12 rokov pracovať, aby mohol dostať miesto trvale. Takže a potom to pokračuje ešte vetovo doktorantskom štúdiu, aké je významné. To by sme mohli urobiť samostatnú diskusiu. A potom je teda ten ďalší odstavec, kde sa hovorí, že ide o podporu špičkových pracovníkov, ktorí a elimináciu pracovísk, ktorí nevykazujú požadované parametre. Musíme sa pýtať, aké sú tie parametre a či ich určí fyzik, alebo chemik, alebo nejaký technológ aj pre sociálne a humanitné vedy, a to je nonsens. Alebo to určí nejako z mocenskej pozície. A potom sa to premietne do zákona o SAV, bude zmena financovania SAV s cieľom tlaku na kvalitu. A potom je tu 5 bodov, zníženie priamého inštitucionálneho financovania a to je prvý bod, ďalej podmienenie inštitucionálnej finančnej podpory, realizáciou aktivít a tak ďalej. Toto vidím ako veľmi problematické. A potom sú tu 3 body, tretí napríklad transformácia SAV z rozpočtovej na verejnoprávnu. Toto zrejme je celkom reálne, lebo to je vzor český. To sa zrejme dá a zrejme na tom pracujú, že to sa uskutoční. S tým súvisí hneď štvrtý bod, prevod majetku do vlastníctva SAV. To sú znovu ústavy nie spoločenských vied ani humanitných vied, ktorým na tom záleží a vidia v tom. A to sú zrejme tie bariéry, ktoré brzdia ich rozvoj. A potom posledný bod, zavedenie nejakých pravidiel pre oblasť administratívy a správy duševného vlastníctva, tak možno konečne už budú tie pravidla nejaké. A to sa týka predovšetkým patentov. Myslím si, že v oblasti spoločenských humanitných vied možno iba, ak by niekto prišiel, možno psychológiu, aby ešte na to mohol mať nejaký taký záujem, ale myslím si, že ako patentovanie historického objavu alebo nejakého sociologického výskumu je dosť veľký nezmysel. Posledná veta. Ja to vidím, to čítam ako ekonomický materiál, ako pokus o reorientáciu ekonomiky a finančných investícií aj z nejakej materiálnej sféry do tejto sféry duševnej tvorby a intelektuálnej tvorby, čo teda samozrejme s tým musíme súhlasiť, ale znovu, jednak čiste zúžený ekonomistický prístup nestačí a po druhé, kto z toho vyjde ako tá elita a špička len, hej, či sa to nezúžiť. Takže ono to je vlastne zároveň aj odpoveď na to, že či boli pri tom vedci. A ja cez ten dokument, práve cez túto pasáž o SAV, som vedel identifikovať, ktorí vedci sa spolu podielali na príprave týchto dokumentov, lebo to už propagujú dlhšie. Už vyše roka v médiách vystúpil práve s touto politikou zvyšovania kvality, vytipovania najkvalitnejších špičkových pracovisk a zároveň aj už dlhodobejšie propagujú práve tú ambíciu, aby mohli podnikať určité ich pracoviská. Takže tam nebolo to úplne otrhnuté, ale do toho boli prizvaní iba tí, ktorí majú vplyv na vedenie SAV, ktorí sa spolu podielali. A s tým ja v tom vidím určitý typ politického obchodu, keďže je to tvorené ekonomami, že prisúbili, že budú vykazovať výsledky, aké budú použiteľné na to, že táto vláda bude sa môcť chváliť, že dokázali sme posunúť vedu ďalej, lebo sú to ľahko propagovateľné oblasti. Ak si pozrieme prílohy Pravdy, SME, sa tam opakujú tie isté témy, tie isté veci s tými istými objavmi, ktoré sú teda populárne, lebo každý
bude radšej príjmať, keď sa dozvie, že našli sme liek na rakovinu. Alebo dokážeme liečiť leukémiu. Lepšie sa to predá, ako keď ja poviem, že zistili sme v najnovšom sociologickom výskume, že predtým tá metóda, ako sme kladli otázok, nebola vhodná, lebo skreslovala. A táto otázka je presnejšia. Použijem to práve na príklade, takýto náš objav, ako sa tento dokument stále hovorí o nízkej hodnote alebo zlom vnímaní verejnosti vedy na Slovensku. Keď sa kladla otázka všeobecne, nebola veľká, ľudia veľmi neobdivujú alebo nie sú favoriti vedy, ale keď sa pýtali otázky podrobnejšie v rôznych podrobných výskumoch, napríklad pri riešení environmentálnych problémov alebo pri riešení medicínskych problémov, komu ľudia najviac dôverujú, v takýchto konkrétnych situáciách najviac dôveruje slovenská verejnosť práve vedcom. A dokonca tá dôvera vo vedcov v jednotlivých oblastiach pri riešení konkrétnych životných situácií je jedna z najvyšších v Európskej únii. A toto je zaujímavé, keby som teda zriešil, ale ako spropagujeme takýmto spôsobom, ako to dáme teda verejnosti, že toto je objav. Nikoho to nezaujíma, lebo by to mohlo znamenať, teraz určitým spôsobom aj môžem vlastne znižiť šance sociológov pri získavaní ďalších grantov, lebo som ukázal, že v niečom tá metóda bola nepresná, ale teraz sa našli lepšie metódy. Ale to znamená, že môžem spochybniť dôveru v doterajšie výskumy, to, čo som teraz urobil. Lebo ten výskum nebol najpresnejší. Existujú presnejšie a vtedy sa ukazuje, že ľudia rozmýšľajú situačnejšie a vtedy rozmýšľajú, u nás teda tá veda má veľkú dôveru. Keď ľudia vedia, v ktorej situácii to použiť. Radšej uprednostnia lekára ako šarlatána. Radšej uprednostnia vedca v oblasti vedy, environmentalistiky, ako napríklad to, čo môžeme vidieť, teraz sa pohybuje taký poradca pani premiérky, ktorý stáva také hrácky po Slovensku, pochybné, čo všetci vedci sa chytajú za hlavu, keď vidia, že čo ten človek pácha, najmä ako argumentuje. Ale dobre sa to predáva, lebo pri tom sú ukázaní, že Rómovia ako kopu zrazu. Tam nie je podstatné, že čo robia, podstatné je, že Rómovia stavajú hrácky, nebudú povodne, Rómovia budú mať prácu, nebudú robiť a nebudú kradnúť. Asi to by bol taký najzákladnejší obraz, ktorý vychádza z toho, ako sa propaguje u nás environmentálne problémy v kombinácii s vedou. Čiže ak tomu dobre rozumiem, tak najväčšiu hrozbu vidíš, že sa presadia kritériá, ktoré vyhovujú iba veľmi malej časti, na, kvázi akoby na objednávku. Početne neviem koľkým, ale iba určitým aj vedným disciplínam, aj určitým ľuďom. Pani doktorka, skúsim sa spýtať, tak vidíte tam aj nejakú pozitívnu lastovičku, alebo niečo, čo by mohlo na pomoc? Najprv takto, potom samozrejme môžete skritizovať. Zase ma to hrnie do toho opakovania, tak sa ospravedlním tým, ktorí to budú pozerať na novo. Takým jedným pozitívom, ktoré som videla práve v Minerve a ktoré už tu zaznelo, hoci je tam napísané veľmi podivne, tak to je vyžadovanie doktorandského vzdelávania od akadémie. Totiž tam sa píše, že existuje mnoho byrokratických prekážok, pričom ako keby sme si spôsobili my. To je jedna vec. Nie štát a jeho úradníci tu narobili kopec prekážok, ktoré teraz my nemôžeme. A preto my, štátni úradníci, si ideme teda s tým niečo robiť. Druhá vec, teda napríklad s týmto štúdiom doktorandským my ho robiť nesmieme. Nie, že by sme nechceli. Akadémia ho robiť mohla a potom od určitého roku, vzhľadom na nový zákon, ho prestáva môcť robiť. Môže ho robiť len v spolupráci s fakultou, kde si musí nájsť nejakú spriateľenú katedru a potom síce školy doktorandov, ale tá fakulta vydáva diplomy. Takže našim odškoleným doktorantom vydávali diplomy v Prešove a v Bratislave na Filozofickej a všelikde inde, pretože toto akadémia urobiť nemôže. Čiže niečo, čo my kľudne aj uvítame, ale je to trošku prezentované takým spôsobom, ako, dobre, nie že my za to môžeme, ale nevieme, kto za to môže, prečo to tí vedci nerobia, mohli by. Zaujímavé je tam aj tiež taký tón, ako urobíme, transformujeme a najviac sa mi páčilo, ako budeme financovať. Totiž to nie je z toho jasné, kto je my. Ako pokiaľ my je spoločnosť, ktorá svoje dane posiela do štátneho rozpočtu, áno, financuje aj vedecký výskum. Ale toto je stále ten ministerský materiál. A tiež materiál nepodpísaný. Čiže kto presne je myslený tým my, tak to mi tam tak trochu chýba. Ja mám rada podpísané materiály, teda. Najmä ako zasa historik, ktorý pracuje s dokumentmi, som rada, keď viem, že kto presne ich formuloval. Pri tom
opakovane a vyskyte niektorých kolegov v médiách. Ja by som bola trochu opatrná, pretože mnohokrát aj iní, ktorí volajú, odmietajú do médií, pretože je to nevďačné. Nemáme my mediálny tréning. Potom sa stáva, že vám niekto začne nadávať, že rozprávate. Či rýchlo, či pomaly, či sa veľa usmievate, či málo. Či môžete mať zlý jazykový prejav, pritom vám to môže veľmi dobre myslieť. To, čo by si na Hawkinga nikto nedovolil, to je tu pri našej úrovni kultúrnosti úplne bežné, ako odpísať niekoho, pretože čo ty tu rozprávaš, však ty ani rozprávať nevieš. Nakoniec zažili sme to nedávno, z profesorských úst dokonca. Také posledné veci, takisto aj nielen pri tej popularizácii, ale pri vôbec pri zmieňovaní sa alebo pri vysvetľovaní, ako veda funguje, možno by stálo za to viac zdôrazňovať to, že tá investícia je záloha aj v tom zmysle, že mnohí ľudia niečo vedia a zíde sa to v určitom momente. Pričom nie je presne jasné, kedy. Pokiaľ niekto tu bude mať načítaného Štefana Polakoviča a bude vedieť, čo písal v roku 40 o národnom socializme, môže to byť každému jedno do momentu, kým tieto citáty nezaznejú v oficiálnom prejave. A vtedy bude dôležitý človek, ktorý bude vedieť, odkiaľ ten citát je a že to môže znamenať čosi. Pokiaľ bude kolega nejaký ornitológ sledovať, ako lietajú vtáky sťahovavé a či oni zastavia na Slovensku alebo nie, môže to byť niekomu veľmi dlho jedno. Ale ako náhle sa začne šíriť nejaká vtáčia chrípka, bude veľmi dôležité, či konkrétne druhy vtákov sa zastavujú na konkrétnych územiach nášho teritória alebo nie. A vtedy on vlastne začne byť veľmi dôležitý. Takže toto sú veci, kde naozaj tá investícia môže ísť istým spôsobom na blind, ale je to istota, že pre mnohé situácie, ktoré nevieme odhadnúť dopredu, vlastne tá spoločnosť môže byť tou vedomosťou krytá, pretože v danom momente ten človek bude a bude vedieť. No tento materiál chce selektovať z týchto ekonomistických pozícií, že čo je užitočný výskum, čo nie. A hovorí, pristupuje k vede a vzdeleniu ako k tovaru a hovorí tam explicitne asi na dvoch, troch miestach, že nemusíme my všetko robiť tu, že my sme malá krajina, ani na to nemáme, kúpime si. Keď dojde taká situácia, bude vtáčia chrípka alebo čo, tak my si kúpime. A tí naši reprezentanti štátu potom budú chodiť po svete a stretávať sa s inými a povedia im asi tak, viete čo, my nemáme tú filozofiu, my nemáme také umenie, také disciplíny, lebo my na čo, my si to nemôžeme dovoliť. My si kúpime vašich filozofov, vašich psychológov a ďalších odborníkov, keď budeme potrebovať. A my sme národ, ktorý tu sa venuje tomu a tomu, my z tejto zamestnaneckej sféry sme to vytesnili, lebo my na to nemáme. My sme ako ekonomovia rozhodli, že my na to nemáme. Hej, a ja kladiem aj otázku, tak keď si kúpime takého ornitológa, ja sa pýtam, za čo potom si ho kúpime. To si vyrobíme na automobilovom priemysle alebo v iných sférach, lebo aj to je potom ekonomická otázka, za čo si kúpime takého poradcu, aj politológa, hej, keď si sami nevychováme. Keď je zle, tak vtedy sa peniaze akoby vždy nájdu. Problém je, že aj ten ornitológ kúpený vám povie na budúci rok, kde budú sedieť tí vtáci. Ale nevie, kde sedávali za posledných 20 rokov a kde budú teda aj tento rok s veľkou pravdepodobnosťou. Pretože to je dlhodobý výskum, takisto ako každá kniha vlastne je výsledkom dlhodobejšieho výskumu. To nie je len čas, ktorý je na ňom strávený. Zasa to vás vykradnem veľmi rada. Vašu myšlienku, myslím, že z toho minulého sedenia. Tak takisto aj takéto výskumy sú jednoducho dlhodobé a to, že v danom momente môžeme kúpiť alebo sa snažiť kúpiť niečo zvonka, neznamená, že vlastne tam budú tie dáta, ktoré sú pre nás relevantné práve v nejakej dlhodobej perspektíve. A spätne najmä. Isté, pokiaľ ide o jednotlivé disciplíny, povieme kolegom historici, povede, viete čo, my to neskúmame, my tu máme len 20 historikov, tých platíme a ty si skúmaj, toto ďalšie neskúmame. Ako
čo to bude, to už... Čiže podľa mňa podstata, okrem iného, podstatný moment je tu to, že túto stratégiu, aj túto víziu rozvoja vedy neurčujú vôbec samotní vedci a my ako akademická komunita, to nám chce určiť znovu niekto z hora, z nejakej úradnej, štátnej, vládnej, mocenskej pozície a my to už potom len máme realizovať. Štátny plán tiež jedna vec, ktorá sa veľmi slabo zrušila v roku 89. Ja by som na toto naviazal práve tým, že táto časť o SAV je symptomatická pre tieto dokumenty, lebo ukazuje prístup vlády alebo tvorcov týchto dokumentov k vede a celkovo k reformám, že oni sú nadiktované. Tu išlo o to, že doteraz zo zákona SAV je samosprávna inštitúcia. Zatiaľ, čo v týchto dokumentoch už predpisuje, vládny dokument predpisuje, ako sa má transformovať, dokonca čo má robiť, akým smerom má ísť sa vyvíjať, teda zasahuje do vnútornej autonómie, štruktúry a do toho, ako doteraz funguje. Takže mení sa ten pomer a je tu o nadiktovanie. Už vopred určenie od eliminácie, nasmerovanie, na čo sa má SAV zamerať. Doterajšia autonómia SAV, ktorá vychádza zo zákona, nie je to svojvola, zameriaval SAV na základný výskum. Tým, že teraz dochádza vlastne už zo zákona vláda nadiktovala presmerovanie záujmu SAV, ktorá sa už bude venovať tomu, čomu sa venujú aj vysoké školy a čomu sa venujú aj polosúkromné iné inštitúty. To znamená, že to, čo bolo silnou stránkou SAV, je takýmto spôsobom rozbité. Takže ak dovolíte, použijem termín týchto odborníkov, ekonómov, ich hlavný termín je kapitál. Lenže filozofi, sociológovia už dávno používajú termín nielen finančný kapitál, ale ľudský kapitál, o tom by sme mohli hovoriť, ale je to kultúrny a intelektuálny kapitál. Takže toto vyzerá ako, teraz by som použil tvoje slovo, skoro likvidácia ľudského, kultúrneho, intelektuálneho kapitálu prostredníctvom ekonomického kapitálu. Presne naopak. Však ten ekonomický finančný kapitál má slúžiť nie sám sebe, samoučelne, že on sa bude peniaze, robia peniaze, ale má byť prostriedkom rozvoja tých ostatných kapitálov. Z publika poprosím konkrétne ku Sávke, ktorý predmetom tohto... A môžeme aj všeobecne, lebo aj tak musíme ukončiť. Tak ja vidím taký problém, príklad. Takisto sa nedá vyčísliť, koľko prinášajú ženy, ktoré vychovávajú v domácnosti deti zodpovedne. Ono to sa nepriamo hovorí v ekonomike, že sú schopné vytvoriť, ja neviem, 1/4 štátneho rozpočtu. No, ale to je vedľajšie, či to je tak, ale... Tiež sa hovorí, že 1/4 tvorby štátneho rozpočtu je šedá a čierna ekonomika. Tam sú peniaze tie zachviaté. Čiže oni peniaze sú, lenže nie sú tam, kde by mali byť. Toľko. Nie sú tam, kde by sme ani chceli. Ani na akadémii nie sú. Tam, kde by mali byť. Ja by som iba tak možno záverečnú poznámku k tomuto. Mne sa veľmi páčilo, keby teda dnes prišiel ten pozdrav od sekretárky pána Brunska. Pôvodne sa hovorilo u nás o vedomostnej spoločnosti, teraz sa už hovorí o vedomostnej ekonomike. Je splnomocnencom vlády pre vedomostnú ekonomiku. Takže ono to pomerne dobre naznačuje, že čo je vlastne podstatnejšie, spoločnosť je už teraz vlastne nepodstatná. A ono, tie dokumenty vlastne hovoria týmto jazykom. Je to ekonomický dokument, ktorý sa chcel tváriť ako nejaký širší dokument, aj politicky, ale keď to zúžime na ekonomiku a on je ekonomický poradca, to myslím je v poriadku. Lebo tam ide ano, ekonomika... Ja vychádzam z toho, ako sa menia názvy a tým sa prenáša, je to možno, že malý detail, ale zároveň s tým idú aj určitý typ ľudí, určitý typ prístupu k svetu. A možno teda aj ako narábať s tým svetom. Ak mi dovolíte teraz posledné kolo pre našich hostí, bol by som rád, keby ste v krátkosti pár vetami povedali, čo vám tam najviac v týchto dvoch dokumentoch chýba, čo ste čakali, že tam bude a čo tam nie je. V krátkosti, pán profesor. No tak to som nemohol čakať, čo by tam malo byť. Ale čo vás sklamalo najviac, alebo... Takto som k tomu nepristupoval. Ja som si to prečítal hneď, ako to vyšlo veľmi rýchlo pred tými
pár mesiacmi a som si to začal ujasňovať a hovorím, že je to ekonomický, beriem to ako ekonomický dokument a keby sme to brali ako, a mali brať, a niekto by chcel, aby sme to brali ako širší, možno sociologický, strategický, politický dokument, tak to nie. Ja by som to limitoval ako ekonomický dokument a keďže nie som ekonom, tak nemôžem to hodnotiť z tohto hľadiska. Ekonomický aspekt tu je, som už povedal, snaha reorientovať ekonomiku, čo považujem za správne, ale tie kroky jednotlivé, tie sú naozaj problematické. Čiže ekonomicky zameriavaný hlavne na zisk bez prizmania akademickej obce? No, to sme už povedali, že tu, aby to bol širší strategický dokument, politický, nebodaj nejaká vízia, tak to je nedostatočné. To chce oveľa viac a hĺbšiu analýzu a argumentáciu. To by som takto asi nakoniec... Musíte vyzhrnúť hlavný dojem z týchto dvoch dokumentov alebo nejakú definíciu, tak ako ja to vás pôsobí? Možno je profesionálna deformácia, ale ja od úradných dokumentov a vyhlásení zasa nie veľmi čokoľvek očakávam. Takže nejako nemohli ma nejak ani veľmi sklamať, myslím, že ani veľmi prekvapiť na to, ako kvalitné dokumenty odtiaľ prichádzajú. Myslím, že je to štandard, čo neznamená, že to je dobré. A ja veľmi rada uvidím niektoré z tých cieľov naplnené, hoci nie celkom si viem predstaviť, ako by to chceli robiť. A keby som chcela byť tak ako úplne pragmatická, tak myslím si, že niekto si zase ako urobil čiarku, že vyrobil jeden text a predstavuje si, že tých 20 strán je možno už ten autorský hárok. Tým pádom sa mu to tak pekne môže rátať. Citovaný bude veľmi, pretože sme mu momentálne navýšili veľmi citačný index. Takže keby sa po to podpísal, tak možno by mu to aj celkom sadlo. Ďakujem. Miro, hlavný dojem? Pôvodne som nemal veľké očakávania, ale viacej ľudia boli nadšení, že konečne sú tam nejaké vízie. Keď som to začal čítať aj s takýmto pohľadom a tie slová tam boli niektoré pekné. A som si predstavil trošku, že keď som bol dieťa, som mal rád vízie, ale potom, ako som začal študovať, tak som chcel vedieť, ako ich naplniť. A cez toto som nenašiel perspektívu pre seba, ak by som chcel robiť dobrú vedu, že by tam existovali návody, alebo teda možno praktické kroky, ktoré povedú k tomu, že sa nám zlepšia podmienky, aby sme mohli robiť lepšie. A toto tam nie je. Skôr je to len o to, čo môžem očakávať, už na základe skúsenosti, že zasa pôjde o to, že kto koho vyšachuje a kto bude s kým lepší spojenec. Politický, priateľský, rodinný a že toto smeruje k lepšiemu vytváraniu rôznych klanov pseudovedeckých a takých tých pseudomafií, ako to bolo aj doteraz. Vlastne v tomto ohľade asi to už takýto dokument nič neurobí, iba sa preskupia trošku tie rodiny, ktoré medzi sebou možno zápasia. Že niektoré získajú návrh oproti iným tým rodinám. Takže niektorí krstní otcovia boli v tomto prípade šikovnejší. V mene platformy Živa veda ďakujem hosťom a aj vám, že ste dnes prišli. Ďakujem.